Play it day one with Xbox Game Pass. Behold Aquila City, the capital of the Free Star Collective, a loose confederation of 3 distinct star systems. The city itself is home to a variety of people, but they all have one thing in common. They believe in the sanctity of personal freedom and individuality. Aquila City is walled for a reason, and stepping outside those walls means facing the deadly Ashta, alien predators that are a cross between a wolf and a velociraptor. Hi, I'm Emil Pagliarulo, Design Director of Bethesda Game Studios. What you're looking at here is the spaceport of the city of New Atlantis, the capital city of the United Colonies, or UC, the most powerful, established military and political faction in the game. The city is a true melting pot, and its residents come from every race, creed, and ethnicity. In a lot of ways, New Atlantis is a true reflection of the future of our world. Čaute všetci. A ešte zvuk. Čaute všetci. Dnes pokračujeme v hlavnom príbehu, aspoň sa budem snažiť sa troška posunúť ďalej, takže to bude hlavná súčasť gameplayu asi dnes. Čau Jose, čau Bugy, čaute ostatní, ktorí to možno sledujete dodatočne. Ja milujem tú hudbu v Starfielde. Taká neintruzívna,
dobre doplňa celý ten príbeh a ide mi úplne super. No, každopádne, posledne sme skončili, v sobotu sme skončili tu. Kde sme sa mali posunúť do ďalšej časti príbehu a porozprávať sa s našim patrónom, Walterom Straudom. Takže to je presne to, čo urobíme. I must admit, you've surprised me. I thought you were going to take off as soon as you'd gotten something from us. But I was wrong. I want you for a little soiree I'm planning. Party, oh. Not a clue. Noel told me and I have forgotten. Okay, don't worry. I'll track something down for you. No samé ucho. It's about an artifact. OK. And our goal is simple. We're going to purchase it. Kúpiť, Our OK. seller is a freelance operative in the city of Neon, which means the artifact is almost certainly stolen from someone. I just need a little more presence Takže in pôjdeme the do Neonu. negotiation to show we're serious. OK. And I think Takže you'll budem be robiť len perfect. bodyguarda. Nie sme už boli, takže je zase zbytočne sa pýtať, čo to je za miesto. A mne nevadí That robiť settles občas aj bodyguarda. We just need to make a few stops when we get to the city, and then the drinks will be on me. Á, to znie, As long as the to znie drinking super. comes after the negotiation, or whatever this is going to entail. It'll dobre, be dobre. easy, I promise. I'll ride passenger on your ship until we get to Neon. Just let me know when you're ready to set off. Aj hneď? Poďme. To the Volai star system, then. I admit I'm a little excited. Akurát I feel like I've been waiting my whole life for this. troška som Constellation, lietal s artifacts. That doesn't mojím sound gigantom, crazy, does it? mojou loďou veľkou. Troška som mu prerábal, a ešte to nie je úplne to, čo by som si predstavoval, ale už je to najbližšie asi tomu, čo si viem predstaviť. Plus zistil som, že musím mať level 60, aby som mal najlepšie komponenty ešte. Takže asi sa vrátime naspäť. Alebo teda, pôjdem si zmeniť najprv loď. Dobre, troška si ale pobehneme. Je najbližšie metro. Až na druhej strane. Idem vôbec dobre? Dúfam, že idem dobre. A inak určite chcem spraviť aj troška explorácie dneska. Tu som robil väčšinou mimo streamu, ale chcel by som aj troška na streame. Je to síce taký, povedzme, že viac nudnejší proces. Dobre, tu máme vlak. Ale je to súčasťou hry. Takže pôjdeme objavovať aj tie veci. Robiť nejaké misie. Pre Constellation. Ako ste sa mali byť dneska? Pondelok, začiatok týždňa. Tak, ideme na Spaceport. Aspoň vám ukážem inak, ako som prerobil tú moju veľkú ozrutu. I am thankful these rides are quick. I do not like being in small, enclosed spaces with many people I do not know. OK. Troška klaustrofobička. Alebo to je tými I ľuďmi. do find that statue pleasing. I wonder if it matches the original vision of the artist, or if they changed the design as they worked on it. Je to pekná socha, to je pravda.
No, presunul som vstup na ľavú stranu, z pravej strany. Stále je problém, že keď vystúpim z lode, je príliš dlhá. Ono by to chcelo, aby bola o 1 stupeň kratšia, ale tam by sa mi potom nepomestilo všetko to, čo chcem. Takže keby som mu skrátil, tak by to vyriešilo všetky problémy, ktoré mám aktuálne, ale to úplne nechcem. S tým, že najviac som bojoval s interiérom. Ale už je asi, lepšie to už asi nebude. Alebo teda už neviem, ako by som to spravil lepšie, takže... Vstup mám stále rovnaký, čiže zbrojnica. Potom je miestnosť pre posádku a pasažierov. Kapitánova kajuta je hneď vedľa a je konečne uzavretá samostatne. Toto, kým som našiel túto konfiguráciu, aby sa cez kapitánovú kajutu neprechádzalo do ďalších častí lode, to mi trvalo strašne dlho. Strojovňa. Workshop. No a potom mám rebrík až úplne na najvrchnejšie poschodie. S tým, že zastávka na medziposchodí je to bojové stredisko, operačný mostík v podstate. Úplne na vrchu je serverovňa a mostík. S tým, že som musel spraviť troška uličku do strany. Som sa dostal na serverovňu. A toto je ono. Každopádne ja idem teraz zmeniť túto loď za niečo pohodlnejšie a menšie. Táto bude čakať ešte na lepšie komponenty, aby mala plný výkon. Čiže až keď bude mať level 60. A miesto toho, a neviem, či ste vlastne, to ste asi videli, ako som modifikoval moju hlavnú loď. Frontier. To je vlastne finálna podoba už asi tejto lode. Komplet vybavená, komplet vyzbrojená. Troška som prestával. A je mierne zväčšená, ale nie príliš. To som nechcel. Lebo som mu dať ako hlavnú. Dík. A je to tu. No a poďme smerom na neon. Robiť bodyguarda. Zbrojnicu mám vzadu. Hlavný modul vpredu. To je aktuálna konfigurácia. Tá sa nejak zásadne nezmenila. Akurát v zbrojnici nemajte nič vystavené, keď prerábate lode alebo vymieňate lode, no vám veci pomiznú. No a zistil som, prečo mi zmizol outpost. Zmizol mi outpost preto, lebo som presunul ten beacon. Keď
presuniete beacon, tak môže zmiznúť. Stalo sa mi to aj pri novom outposte jednom, ale keď som ho presunul naspäť, tak to išlo už v pohode. Takže cestovať na neon. Nastav mi trasu. A poďme na miesto. Je sranda inak, že toto mesto vlastne... No. Co máme pobaviť, OK. Tak povedz mi, čo je plán. Nah, smell that? Construction, incense, industrial chemicals of every kind. But they still can't get rid of the odor of chasm bass. A native species of fish. Ryby. I often wonder what would have happened if they'd never found out about the psychotropic effects. I mean, on paper, a rich protein source is far more practical value than a recreational drug. But theory loses out once again to practice. Takže ľudia sa tu drogujú rybami. Chasm bass's natural oils, apparently. If you're curious, the name is Aurora. O Aurore som už počul, áno. Tak poďme na to. We need to stop by the Stroud Eklund offices. OK. There are certain authorization procedures when large funds are being transferred, even for something like this. Tak, poďme. Do kancla. Toto mám rád, že stačí stlačiť numlock a postava vám ide sama. A čo je super je, že keď stlačíte čokoľvek, čo sa týka pohybu, tak automaticky pohyb sa sám vypne, takže to človek nemusí riešiť. Áno, áno, ideme. Na mňa? OK. Ja áno, vlastne som skúšal túto moju novú veľkú loď. A zistil som, že automatické kanóny majú troška jednu nevýhodu. Ak vám vletí do cesty policajná loď, tak tie automatické kanóny to neriešia, ale zabijú všetko. Ale takže tú bountynu si budem musieť vyčistiť. Keď už sme tu, tak ma vlastne zaujíma, ako dopadli tie letáky. To potom. Teraz máme asi hlavný quest. Takže toto vyzerá byť ono. Nie? Nie? Á, tu. Som slapý. Kde máme nášho zamestnávateľa. Ešte ďalej. Mám dobrú misiu zvolenú. Aha, takže to nie je showroom, to je jasné, už chápem. Ideme priamo do kancelárií a tie budú niekde inde. Tento výťah. Á, áno. Mr. Stroud, we didn't know you were coming in. It's all right. I just need to have a short chat with my counterpart. Is she in today? Yes, allow me to bust you in, sir.
Walter, Issa, shall we continue from last time? The luxury cruise line market is completely outside of our core competencies. Investing into it is a mistake. no, I'm here about... Wait a minute, a mistake. Our ship designers are the best in the settled systems. They design personal craft and military ships, Walter. Large-scale accommodations and hospitality is a completely different beast. Oh, I'm so sorry. Here I am arguing with my partner, and you're just standing right here. Issa Eklund, the hyphenated Eklund in our glorious company's branding. Je mi potešením. Závidím vám váš úspech. Oh, aren't you lovely? Walter, wherever did you meet your new friend? I'm jealous. A colleague from Constellation. Ah, yes, the daring explorers my partner Presne. is so infatuated with. You should hear him reciting that speech. There's no need to go into that. Oh, my heart skips a beat when he does it. Really, it does. Such passion. If he talked to the board that way, I wouldn't need to placate them so much. Reč, aký prejav? Who was it again, Walter? The founder of Constellation? Sebastian Banks, his final address before he disappeared. Čahavel. Tak to musím počuť ten reč. Seconded. Reč. Yes. Walter does seem fond of this. I am not going to be forced into embarrassment in my own office. The answer is no. Talk to him about it later. Once he cools down, he'll be all ears. Určite sa s ním porozprávam. Každopádne, poďme k veci. Yes? Why are you here, Walter? The board meeting isn't for a while. Our vacations aren't coming up either. It's the discretionary fund, Issa. I need all of it. Ugh. This wouldn't have anything to do with that meeting you've set up at the Astro Lounge, would it? I never said that. Did you have an agent hack into my files again? Only after you had one hack into mine. Tell me, can mutual distrust lead to a point where it's actually the same as mutual trust? Že fungujete takto? Posielate si navzájom výpady? Just some light sparring, dear. Yeah. Walter's actually very attentive when it's just the two of us. When you mix business and family, you learn to compartmentalize. No to je otázka, či budem ešte vedieť hrať Star Citizen. Zistíme v sobotu. V sobotu mám na pláne vrátiť k Star Citizenu. No, naša schôdzka sa ale koná v astrálnom salónku, A áno. remarkably insecure location for a clandestine meeting. That was the point. Neutral territory in the open. With no leverage. Oh, you must let me help. It's been too long. I have this all taken care of. Some investigation into the cellar. What's motivating them? Then, some preliminary casing of the Astral Lounge for security flaws. Give you the advantage if things go wrong. Má pravdu. Bouncers alter the codes on the doors. Yes, exactly. A samozrejme všetko to budem, čo ste spomenali, budem robiť ja, zatiaľ čo vy dva zostanete tu, hej? I hate being selfish, but I would like some time with my husband. We need To je to go férové. through fund authorizations anyway. James Newell is the broker who knows our cellar. OK. He'll be able to help you find out more about them. And it Jasné. shouldn't be hard to find the Astral Lounge. Here, Už som let tam me bol. at least give you some operation funds since I won't be joining you. No, Meet me pekné od back teba. here. Yeah, I'm going to be present for the negotiation. I'm not leaving you to the Neon Sharks, I OK. promise. Asi by som sa mal aj nejak lepšie obliecť na celé toto. Niečo takéto. Ale bez čiapky. Môže byť.
No, treba si vždy občas dávať nejakú pauzu od Star Citizenu a hrať aj iné hry. To je dôvod, prečo ja hrám aktívne od 2017 a stále ma to neprestalo baviť. A aktuálne vyšiel Starfield a Starfield je veľmi fajn. Baví ma. Aj nie je to super hra, ale je to hra pre mňa. Výborná, takže to je dôvod, prečo som si dal pauzu teraz od Star Citizenu na chvíľu. Aj keď viem o ľuďoch, čo si dávajú dlhšiu pauzu. A úprimne začína mi Star Citizen troška chýbať, lebo Star Citizen ponúka úplne iný zážitok hráčovi ako Starfield. Starfield ponúka veci, ktoré Star Citizen nikdy asi nebude schopný ponúknuť, alebo minimálne v dohľadnej dobe. A naopak. Aj takže oni tie hry sa čiastočne doplňajú. OK, takže... If you're looking for supplies, this is the place. Nie. You should have seen the look on Dexler's face when we told him. God couldn't paint a better picture. Najprv ma zaujíma, ako to vyzerá medzi tebou a Dietrichom, ktorým som dohadoval troška. Čau, Maša. Áno, príbeh je zaujímavý. A to je vlastne... Neviem, či to je úplne presný popis toho celého. Lebo to, čo je zaujímavé na tejto hre a vlastne väčšine hier od Bethesdy, je to, že ty máš veľa separátnych príbehov, ktoré sú z časti prepojené a to dotvára vlastne celý ten svet. Takže hlavný príbeh je zaujímavý, bočné príbehy sú zaujímavé, niektoré bočné príbehy sú dokonca zaujímavejšie ako hlavný príbeh, takže ono je to veľmi zaujímavé. Napríklad s týmto chlapikom, keď som prišiel do tohto obchodu prvýkrát, tak on sa sťažoval, že jeho konkurent a strašne na ňo nadával, to je ten Dietrich Sighart. A nadával na ňo preto, lebo si platí korporátnu ochránku z Neonu, keďže Neon je súkromné mesto, rybárska stanica technicky. A s ním som dohodol, alebo teda zistil som, že prečo Sighart si platí tú ochránku, no lebo sa mu vyhrážali. No a uzmieril som tých dvoch a teraz idem zistiť, že ako to vlastne pokračovalo. Much better, thanks for asking. I don't exactly know what you said to Dietrich, but he's certainly turned everything around. Okay. He's really stepped up and taken an active role in fighting Neon Security's corruption. He's even organizing the merchants' meetings with me. Pekne. Best of all, I think we've become good friends, which is a rare thing to come across in this city. No vidíš, pred chvíľou si ho nenávidel. No ale mňa zaujíma schôdzka, čo si dohadoval Walteru Strausovi. Maybe I did, maybe I didn't. Nehraj so mnou takéto hry. Povedzme, že si to urobil ty. Information isn't usually free. Ale no tak, však som pre teba. Nevyhýbaj sa mojim otázkam. Viem, že predaj šiel cez teba. I connect a lot of people with a lot of people, you know. Can't track them all. Technicky by som teraz mohol využiť automatické... využijem. Žiadam vás menom Waltera Strauda. Rather be paid now. Radšej teraz. Tak dám automatiku. All right. Just ease up. Okay. I don't know much. But I did have one of my freelancers tail the seller back to his place. OK. Sleep crate 1. Let me write down the unit for you. Díky. Tak ideme sa pozrieť na predajcu. Niekedy by sa zišlo, keby si videl v takýchto situáciách, že čo presne tvoja postava hovorí, keď dáš nejaké automatické funkcie. Takže ideme mimo hlavnej ulice, ktorá je krásna, vysvietená, čistá. No dobre, čistá možno úplne nie, ale je pekná. Ideme zase do bočných častí Neonu, bočných uličiek.
A inak, akože grafika nie je nejaká úžasná, ale je pekne urobená a celkovo v podstate sedí do celého toho sveta, ktorý tu je správený. Tieto dvere? Počkaj. Nikto tu není? Damn. You owe my money at the Astro Lounge? OK. Tomu to je jedno. Že sa vlámame do tohto bytu. Takže toto sem. Nie. Sem. A toto ide sa výborne. Hope you can succeed at that before we are discovered. Bude zo mňa nejaký vlamač. Najprv pozrieme počítač. Musíš o tom vedieť, ale určitý item, ktorý tvoj zamestnávateľ má a ostatných zaujíma. Viem, že si dobrý zamestnanec, ale čo je na tom zlé si o tom troška pobaviť sa o tom troška porozprávať. Mimo to, mám informácie o tvojej kariére, ktoré povedzme, že by som chcel vedieť, keby som bol na tvojom mieste. Nerobím si srandu, priateľu. Očakávaj výpoveď veľmi skoro. Musíš myslieť na svoju budúcnosť. A tých pár dní, ktoré máš, ktoré ti ostávajú, predtým, než bude tvoja bezpečnostná previerka deaktivovaná. A ako sme sa bavili, potrebuješ presunúť ten item veľmi rýchlo, najrýchlejšie ako je to možné. Predpokladaj, že ťa sledujú. A je to len otázka času, keď si po teba prídu. OK, takže vieme, že kde sa ukradol daný item. A vieme, že nášmu predajcovi chýbajú troška peniaze. Je tu ešte niečo? Ešte tu je niečo. Výpoveď. Vzhľadom k zmene priorít v organizácii sme sa rozhodli prepustiť vás z vašej pozície v spoločnosti Slayton Aerospace. Do konca dňa, prosím, upravte svoje veci a informujte všetkých zainteresovaných o svojom nadchádzajúcom odchode. Ďakujeme vám za vaše dlhodobé služby a dúfame, že naše dlhoročné vzťahy zabránia behom tohto prechodu nepríjemným incidentom. Štandardný výpoveď. OK. Tak, toto zatvoríme. Nikdy sme tu neboli. Teraz sa ideme pozrieť teda na miesto schôdzky. Káva by sa vyšla. Wow. Tak, poďme do klubu. Toto sa zíde. Tu by som mal mať nejakú... Aha, takže nie som hľadaný. Jasne, lebo ja som zostrelil UC. No, pobavíme sa, keď pozrieme tento priestor. OK, pobavíme sa s barmanom, ten má najviac informácií vždy. We have plenty of Aurora on hand for your enjoyment.
OK, ale ja tu mám za chvíľku schôdzku a mám strach o bezpečnosť tohto establishmentu. Security is handpicked from the finest officers in the city. A kde presne by sa taký rozhovor Private konal? meetings are usually held in the floor above. Just use the elevators. OK. A povedzme, že by sa mi zišlo mať ochránku na mojej Then I strane. would say you'd be interested in the Astro Lounge VIP package. OK. For a reasonable fee, our security can be your security. 4000 kreditov. To je troška veľké, veľa, nie? For setting the most reasonable rate. A tak spoločnosť ako Stroud-Eklund už určite má status VIP, nie? You work for Stroud-Eklund? Well, perhaps something could be arranged. A keď znížiš sadzbu, tak sa tu ešte určite zastavím. Yeah, I'm sorry, but promises make for poor OK. currency. Tak nie je žiadny dôvod na to, aby sme mohli mať nejaké problémy. Teraz už sa niekam I haven't dostávame. agreed to anything yet. I'm afraid Ach. we can't budge on the price. Okay. The VIP package isn't for everyone. Dobre, tu máš. Excellent. We do hope your meeting goes to your satisfaction. Úplne stále nechápem tomu systému presviečania. Prečo sú niektoré červené, niektoré oranžové, niektoré zelené, ktoré sú lepšie, ktoré sú horšie. Nejak úplne tomu nerozumiem. No a čo mi môžete povedať o miestnom majiteľovi? Oh, Ben and I are good friends. He personally gave me the job here at the Astro Lounge. OK. Oh, he's a good man. Cares a lot about the citizens of Neon, making sure they're all employed and well taken care of. A real humanitarian. Nehovoríš to len preto, lebo ti zohnal prácu, že? Come back soon. OK, čo teraz? Teraz sa pôjdeme pozrieť hore. To vyzerá ako ten VIP salónik. Ovládanie dverí, ja to mám skontrolovať odkiaľ. Aha, odtiaľ. OK. If you're wondering what that smell is, it's neon. OK. Dík za informáciu. Á, tam je VIP, OK. Počkaj, tam by som mal mať voľný vstup. OK. To vyzerá rozumne. No a my sa skúsime hacknúť do miestneho systému. OK. Táto miestnosť bola obsadená. Boon Morgan, OK. I have things I wish to discuss with you. Áno, pobavíme sa za When you chvíľku. have time. Áno. Yes, you need me? Nie teraz, za chvíľu. Toto je kto? What the hell do you want? OK, sorry, nič. Teda. If you have a complaint, go find Dexler. If you have money, you can talk to me. OK.
Keď si z rodiny Baju, to znamená, že ovládaš celé I mesto? wouldn't normally bother with idle chatter, but that's such a ridiculous question. I'm going to gift you with a response. Smiešná, I hej? don't own Neon. OK. Neon is the property of Xenofresh Fisheries, of which I just happen to be the CEO and the major majority stakeholder. Now, if you'd care to take a moment to dissect that statement in your tiny little mind, I'm confident you'll discover the answer to your question. To si šéfom Neonu. Not that it's any of your business, but yes, I'm the administrator of Neon. Actually, there are a lot of perks that come with the job. But do you want to know my favorite? No, povedz One mi. snap of my finger and people who ask too many questions get thrown off of the upper platform. I love that one. To znie užitočne. Well, that was riveting. Nebudem ťa otravovať ďalej. OK, takže my pôjdeme asi za Straudom. Stay out of trouble or we'll have a problem. Jonathan nás určite už čaká. Počkaj, to nie je správne. Aha, tu je ovládanie. Ale no tak. Haló. Tak poď sem bokom a povedz mi, o čom si sa chcela teda pobaviť. It has been a relief to be honest with you about my past. Jasné. I appreciate your willingness to listen. Kedykoľvek. Talking about this, remembering all those years, has brought back some unsettling memories. OK. Hovor, som samé ucho. Thank you. That means a great deal to me. I have told you that I spent many years coordinating with smugglers along the edges of the settled systems. There were men and women I worked alongside closely. And over time, I established relationships. They were not of the promised, but I considered them friends. Heroldi, čo ty myslíš? It describes the people of House Varun. Aha. We who have been promised to serve the Great Serpent now and forever. OK. In exchange, he promises to care for us when he returns to his domain. Dá sa, že si prekvapená, že sa môžeš skamarátiť aj s ľuďmi mimo. Yes, very. It was not what I was expecting. You must understand. I was raised to believe that those who do not follow the Great Serpent do not matter. Or they are lost. Their fate is fixed. Ano, to si vravila, že si vyrastala v sekte. And yet here were these men and women with hopes and dreams, delights and aversions. It felt like a small betrayal of my people, of House Varun, but I cared for my friends. Jasné. And then I lost them. Navždy. Nikdy nie je ľahké stratiť blízkych ľudí. It's not something I have much experience with. It was so sudden. We had met on a remote planet to transfer cargo. And zealots appeared in force. Seemingly out of nowhere. There was barely time to react. So many were cut down immediately. I believe my years of training saved me, got me moving when others faltered. I retreated to my ship immediately. But I left them all behind. Aaron Bascom and Jada Wong. They were my friends, and I abandoned them. And in the years since, I have never looked for them. Nikdy si po nich nepatrala? Kedy sa to stalo? 10 years.
I was immediately reassigned to another role, light years away. A nikdy si po nich nepátral? No. I told myself it's because I never had the time, but in truth, I was scared of what I'd find. Že sa bojíš, že ti budú vyčítať, že si ich opustila. No, maybe. I don't know. It all happened so fast, and I've had so much time since then to replay it in my head. Wonder if I should have done things differently. In my time getting to know you, I have thought more and more of all this. How little sense it all made, how I never really knew what happened or what became of my friends. My connection to you has reminded me what it means to trust someone, to be there for them. And I can no longer live with not knowing. I need to finally pursue this. I would like you with me when I do. I do not know what we will find, but I know it will be easier with you at my side. Jasné, pre teba čokoľvek. Thank you. That is... I'm sorry, I am not used to someone being so considerate on my behalf. I am not sure where they might be now, but I believe we should begin the search in Aquila City. OK. That is where I last saw Aaron Bascom. Pôjdeme tam, hneď ako skončíme tento meeting. Teda, záleží od toho, ako dopadne tento meeting, že? It's been pretty bold lately. It'll work itself out. I'd rather not get mixed up with the syndicate or gang stuff. Yeah, Owen told me not to worry about it. Well, there you go. Business as usual. Walter is very proud of his business. And he should be. His ships are very high quality. To je pravda. Tiež mám nejaké komponenty od Straw Declant. Už som späť. Is everything ready? Zistil som, že náš predajca je celkom zúfalý a to by nám malo dať výhodu. Excellent. Good work. Let's head to the Astral Lounge. Goodbye, my dear. See you at the next board meeting? Oh, I'll be keeping an eye on this little operation. Just in case. Good luck, all of you. Díky. Dúfam, že šťastie nebudeme potrebovať. Toto ma stále rozčuľuje. Vo všetkých hrách je hráčová postava buď príliš rýchla, alebo príliš pomalá. Miroslav, čauko. Preto nám tak ušiel. Another day, another shift. Ten má asi teleport. Tu je. Tu som. All right, we're here. Áno. Now, I don't know what the cellar looks like, but they'll have a security briefcase with them. Larger than normal. Big enough to hold the artifact. We should split up. The code phrase to identify yourself as the buyer is Ramsey and Travers. Ramsey and Travers. Vedci, ktorí objavili neon? Are they? A tak to, že nevieš, ako vyzerá. Trade in stolen goods are eager to share personally identifying information.
OK, to je férové. Takže heslo Ramsey and Travers. Jasné, rozumiem. Code phrases? Under different circumstances, Walter, I think you might have made an adequate smuggler. Remember, Ramsey and Travers. We'll meet back near the elevator. Jasné. Takže veľký kufrík. Ramsey and Travers. To vyzerá na celkom veľký kufrík. Tak nie. Take it easy. Hey, you wanna dance? Nope. Hell yeah! This is awesome! Takže ešte väčší kufrík. Last drink was stronger than I thought. That's what you said 2 drinks ago. Maybe you should slow down. Yeah, probably time to officially switch to water. Gotta stay hydrated, right? What's up? S čistením toto vyzerá byť náš človek. What is it? Can't you see I'm busy drinking? Súhlasím s Ramseym a Oh, Travisom. really? I heard you all have a meeting in a few minutes, don't you? In one of those fancy VIP lounges? Presne tak. Speaking of which, I gotta get going myself. Excuse me. Yes? What? OK, poďme do VIP salóniku. I just saw our seller walk by. Good job. Celkom je podozrivý. It's not surprising. This is a deal over stolen property, after all. Anything could go wrong. Now, before we head in there, let me go over the ground rules. He'll ask for twice what we agreed on. That's normal. He'll probably try to walk out. That's normal, too. OK. Don't worry about the amount we actually settle on. The Stroud-Eklund Discretionary Fund is just a chip to you and me. Our goal is to get him to accept that chip in exchange for the artifact. Anything goes as long as it's in our hands, and we're not dead. How does that sound? Je to ako plán. Čo keď sa niečo pokazí? That's why you're here. Hopefully our combined countenance will be enough, but grabbing the artifact and running is an option. Just do me a favor and treat it as a last resort. I have a reputation. Tak, poďme na vec. Tí nás tam už čakajú. Just one quiet day. That too much to ask for? So you're Stroud. You look different in person. Our public relations always insists on doing some touch-ups for the official photos. Embarrassing, really. Your security here going to stand or sit for this little meeting, making me nervous. Jasné, môžem si sadnúť. Nechcem, aby sa niekto cítil nervózne a nepríjemne. So polite.
Almost makes me forget what planet I'm on. Am I to assume that briefcase has our item of interest? Yeah, here it is. Počkaj, keď som ako ochrankár, tak by som si mal otvoriť inventár. To až asi nedokážem teraz. OK, tak nič. One of a kind. And I know you want it. I have the amount we agreed on. Things have changed. I want double. Now how am I supposed to do that? I don't know, but your security here seems to have some fancy gear. Why don't they chip in? Prestan blafovať, vieme, že to potrebuješ rýchlo predať. And how do you know that? Who talked? Does it matter? We know you're in a fix, and we're still willing to buy. For the agreed upon amount. I got people after me, okay? I can't just settle on what we agreed on. I need more so I can disappear. That's not our problem. We came here expecting one amount. Now you want another. You telling me Walter Stroud ain't got the cash? I'll walk out of this booth right now. Peniaze potrebuješ, takže si nemôžeš dovoliť od nás odísť. I leave now. I can get a jump start on the people after me, instead of you all wasting my time. You'd be on your way already if you just take the money I'm offering you and shut up. What's it going to be? Take or walk? No tak troška premýšľaj, vezmi si prachy. All right, you win. Hand over the money. This thing is all yours. Dík. Well done. Some high-pressure tactics, but we got what we were after. Time to go home. Shall we? Modov je už celkom dosť. A jeden, ktorý som si nainštaloval na v podstate vaše odporúčanie, je mod na inventár, ktorý je celkom praktickejší. A čo sa týka nejakých ďalších módov, tak tie uvidím možno na druhý playthrough. Vyskúšam možno nejaké grafické módy alebo niečo ešte vyskúšam. Úprimne. Stop right there. You're in possession of Slayton Aerospace property. Slayton must have been the original owner. We don't need to do this. All's fair on Neon. Am I right? Hand over Mr. Slayton's property. Now. Ochranka, tento muž nás obťažuje. Yes, this armed thug was trying to steal our belongings. I'm going to need you to back away from our VIPs. Now. Fine, but you can't stay in the Astro Lounge forever, Stroud. Nicholas Slayton's already got your number. Slayton is a man of considerable resources. Sending armed men into the Astral Lounge. Slayton must be serious about getting the artifact back. We'd better get off the planet quickly. To by sme sa mali. We should get out of here before Slayton tightens his grip. Remember, to sa porozprávame you're niekedy. representing all of us out there. We hope you've enjoyed your time in the Astro Lounge. Čo sa týka modov, nejaké grafické si možno stiahnem, ale úprimne osobne čakám asi najviac na to, kým Steam bude mať priamo podporu workshopu. Something's gone wrong, hasn't it? Slayton has put a bounty on your heads. He's greased a few palms. Your ship's been impounded at the spaceport. Si robíš srandu. There goes our way out. To presne je ten Nicholas The Slayton. CEO of Slayton Aerospace. Okay. They're a systems manufacturer. Engines, thrusters. Ako vedel, že sme to my? Same way everything works on Neon. Money. It's terrible at keeping secrets.
No Walter, myslel som, že to má byť jednoduchá prácička. Yes, I'm fully aware this has not gone according to plan. Slayton Aerospace has offices here in the trade tower. If Nicholas is moving this quickly, he must be there or close by. Okay. Let's head to their lobby, shall we? See if we can make an appointment. Poďme. Predsa len keď už by bola podpora workshopu na Steame, tak je modovanie oveľa jednoduchšie a tam by som asi to riešil viac. On ešte nevyšiel ani poriadne prvý patch, takže asi na to počkám a potom si dám nejaké. A kto vie, možno pre druhý playthrough už to namodujem nejak zásadnejšie, čo sa týka nejakého gameplayu možno, neviem. Ešte musím pozrieť, čo je všetko k dispozícii. Modov, ako vravíš, je strašne veľa. Dobre, takže poďme na Slayton Aerospace. Pobaví sa jeden CEO s druhým CEO. OK, majú vlastnú ochránku. Viem čo. Bolo by to... A nie, mám na diplomáciu, takže to si asi nechám. Jeden, dva, tri, 4 ochrankári. Vežičky, ktoré asi nestrieľajú. Hoping to get a meeting? I've been waiting all day. It's ridiculous. Welcome to Slayton Aerospace. Can I help you? Potrebujeme sa porozprávať s pánom Slaytonom. Mr. Slayton is a very busy man. Verte mi, Slayton nás očakáva. No, he isn't. Idem s Walterom Stroudom, generálnym riaditeľom spoločnosti. We weren't expecting a VIP to come through today. Let me just run a few checks. Ja viem, nemôžeš každého pustiť. Well, that's... Thank you. Oh, I think we can make an exception in your case. Mr. Slayton will see you. Just use the elevator. Ďakujem. I hear Slayton's had some major layoffs recently. Never a good sign. One big score and I'm gone. Dám, že nie všetci ochrankári sú rovnako dobrí. Dobre, troška si pobehneme. Týmto výťahom, OK. Na executive level. Wait, this clearly isn't the executive level. He's on to us. Walter, taking what's mine and then breaking into my office. A bold move. Sme sa nikdy nevlúpali. Oh, we're trapped. Hello, Walter, dear, are you there? Áno. Issa? Took longer than I'd like, but I managed to pay off one of Slayton's security consultants. They've patched me in. Okay. All right, we've got her out. Once the door's open, just follow her instructions, okay? Okay. I'm aware of the irony of me continuing to say it'll be easy. But it'll be easy. Doors will open in 3, 2, 1. Slayton's guards and employees are all over. Be careful. Okay. You'll want to use the vent system to slip around unnoticed. There's a cupboard just to the right of the elevator you came in on. Toto.
That's the elevator you came in on. Jump right across the top of it and keep going to the end. OK. Tak ja idem potichu a oni to tu všetko preskakujú. Drop down and follow the conduit all the way to the end. Až Past the nakoniec. vault. OK. Aktuálne myslím, že nemám žiadnu zbraň s tlmičom. Som tam? Typujem, že tady to. Čo toto za humus? The room below you is clear. Drop down. Ja, ty sú nechutní. Stop. One of the doors leads you right into the open. I'm unlocking a safe route. Okay. Opening the door on your right. Go now. Head left, but don't go through the door at the end yet. There's a robot stalking the hall. Wait. OK, čakám. It's walking down the hall. Go now, straight across to the door. Keep going all the way to the end. Mhm. Čauko, Palato Base. Otázky ohľadom streamovania. A keď dohrám túto misiu, tak určite sa o nejakých môžeme pobaviť. Nemám problém. A kde je tam cesta? Tu je čo? Wait, there's people in the room up ahead. Closing the shutters. Super. Tí ľudia, čo ma už videli. Každopádne inak streamujem aj na YouTube, aj na Twitchi zároveň. Another robot up ahead. Wait for it to pass, then head straight across to the maintenance door next to the security gate. OK. Čakáme na robota a potom... Teraz. Jasné. Let me just get that for you. Díky. You know the routine. Up the vent. It's a short one, I promise. Kde? Aha. Sa môže zároveň, áno. Twitch to zakazuje iba keby som bol affiliate, takže som si nepožiadal o affiliate status. A tým pádom môžem streamovať koľko chcem. Len samozrejme. Z toho je tá nevýhoda, že... No, teraz kam? Iba na druhú stranu. To nevyzerá moc. OK. Keď ti Twitch neposiela prachy, tak môžeš streamovať kde chceš. Pokiaľ ti posiela prachy, tak samozrejme môžeš streamovať iba na Twitchi. There's the door. It should take you outside. Outside? You expect us to climb up the trade tower? There's a series of catwalks that lead directly up one floor to the executive level. Well, I guess after you.
OK, a teraz kam? Oh shit. Chceme teraz počkať, kým si nás prestanú všímať. Dá sa tá ďal prejsť? Vyzerá, že hej. Ale úprimne, čo sa týka streamovania, osobne preferujem YouTube pred Twitchom. Cez stream element fungujú donaty, alerty, s tým, že alerty z Twitchu musí mať separátne nalinkované. A nič iné som neriešil. Áno, ešte úvodná obrazovka. A overlay celý na Twitchi mi funguje cez to tiež. Dúfam, že som išiel správne, že sa tam nebudem musieť vrátiť. To je jedna z vecí, ktorú otvorené svety nevždy majú veľmi radi, keď si človek nájde úplne vlastnú cestu. Oh shit. Už po mne strieľali? Stream Elements je zdarma, áno. Koľko z toho si berie Stream Elements? Nie som si istý, či je to 5%. Alebo tak nejak. Takže predsa len musím ísť tadiaľ. Sakra. Takže som zbytočne toto celé prechádzal. Alebo je tam nejaký... O čom si strieľaš? OK. Je to cez Pipel, áno. A ten si tiež niečo asi berie. Každopádne YouTube monetizuje až od 1000 subscriberov, takže... A monetizácia Twitchu sa mi nepáči, lebo majú v pravidlách zákaz streamovania na iných platformách, takže...
Ale nie, keď si posielaš na účet, tak neplatíš nič. Platí sa len daň. Sa strháva z toho, čo pošle niekto iný. No. Takže musím sa vrátiť naspäť a predsa len ísť tamtou trasou, ktorou som nechcel ísť. Máme na výber. Monetizácia, zasledovanie za subscriberov a tak ďalej. Čo máš aj na Twitchi, na YouTube. Aj keď ono to je jedno, lebo tam si zase Twitch si berie, myslím, že 50%. YouTube je v tomto, myslím, že o niečo lepší. Každopádne, ako mne to môže byť úprimne jedno. Ja streamujem primárne Star Citizen a dôvod, prečo som začal streamovať Star Citizen, je ten, že mám veľa tisíc hodín nahratých v tej hre a je veľa ľudí, ktorí možno nepoznajú všelijaké typy, triky a tak ďalej, čo sa týka hrania. A hra má veľa bugov, takže spôsoby, akými sa dá obísť a tak ďalej. A to je vlastne moja hlavná motivácia na streamovanie, ukázať, ako sa dá užívať si hru, ktorá nie je dokončená, ktorá je ešte vo vývoji a ktorá má veľa nedostatkov. A teraz akurát výnimočne streamujem inú hru, Starfield, pretože Starfield síce je úplne iná hra, ale to je relatívne blízka. OK, toto je moje okno. Takže pre mňa monetizácia nebola nejaká nikdy priorita. Ako som veľmi vďačný a rád, keď mi ľudia pošlú nejaké peniaze, ale preto to nerobím. OK. Tak to asi potichu nepôjde. Chyba určite, ale nie moja. Need a moment to walk that off? Nope. You can't hope to win. Ak ťa baví Skyrim a Fallout, tak toto ťa bude baviť tiež, lebo je to stále ten istý koncept, že máš v podstate hlavnú príbehovú linku, ktorá je relatívne krátka, ale popri nej máš ďalších desiatky, možno stovky hodín obsahu, ktorý tam je. V všelijakých tých bočných linkách príbehových, toto je hlavná príbehová linka, ale potom je kopa bočných, ktoré sú rovnako zaujímavé. Takže ak ťa baví Skyrim, tak toto ťa bude baviť určite. Veľa ľudí od Starfieldu očakávalo niečo úplne iné, ako Starfield kedykoľvek ponúkal. A to sú tí, čo sú väčšinou sklamaní. Ale inak ľudia, ktorí vedeli, čo môžu čakať, lebo ako Bethesda ukázala v tom svojom 45-minútovom videu viac menej všetko, čo sa dá očakávať v tej hre a čo sa nedá očakávať. To sa mi páči, áno. Ja tiež odbieham od hlavného príbehu. Takže ideme konfrontovať Nicholasa Slaytona rovno.
Tak počkaj, tak to si zmením. Tento, ktorý mi dáva bonus do diplomacie, za tento, ktorý mi dáva bonus na intimidation. Dá sa to hrať na... Áno, dá sa to hrať na rôzne štýly. Stealth mi očividne nejde moc. Musel by som dať viac do skillov stealthu. Čo som nedal? OK. Áno, stealth musíš od začiatku, v podstate máš skilly a musíš do stealthu dávať od začiatku veci. Keby som dával, tak asi to mám lepšie, ale väčšinu vecí, toto je vlastne prvá stealth misia, vyslovene stealth, povedzme, že druhá stealth misia, ktorú hrám. A technicky čokoľvek sa dá robiť aj stealth, alebo väčšina z nich, ale... Mám ich zabiť, alebo čo s nimi? Mám misii teraz. Mám ho konfrontovať. Zabiť jeho ochránku možno? A nie je to odflaknuté. Takto. Záleží od toho, na aký aspekt hry sa pozrieš. Čo sa týka budovania základeň a podobných vecí, tak tam je to troška neúplne ideálne. Čo sa týka grafiky, tak povedzme, že nie je úplne na moderných štandardoch. Ale čo sa týka gameplaya, čo sa týka príbehu, čo sa týka storylineov rôznych, zatiaľ tie, ktoré som videl, tak tie sú na úrovni, na akých Bethesda máva tie veci, keď ich nemá odflaknuté. Takže myslím, že to nie je problém v tomto smere. Dobre. Skúsime to takto. It's moments like this that really makes Neon the best place to do business. You steal what's mine. I trap you in the city. You infiltrate my office. I lock it down. Where else can you match wits for the highest stakes but here? A to ťa baví? Aren't you? In the back of your mind, through the tunnel vision of adrenaline, there's a part of you that belongs here. It happens to all of us. Ak sa to vezme, on je to silne modifikovaný Fallout 4 engine stále. Takže nie je to nejaká, ako nový engine. Bethesda má vlastný engine, takže beží na ňom. A engine nie je, že starý, nový. Pri každej hre sa engine vždy modifikuje v každej takejto veľkej hre. Hlavne keď majú vlastný, takže technicky každá hra je na novom engine, ale v princípe je to stále jeden a ten istý engine. Nový Elder Scrolls som nehral, takže neviem k tomu nič povedať. Odvolaj ochránku a ja ťa nechám žiť. You have what's mine. I indirectly have what's yours. We are at a stalemate. Although I do count a few more guns on my Ešte nie, OK. Ako Elder Scroll nie je úplne niečo, na čo sa povedzme teším. Neviem, či si to zahrám vôbec, takže tam zatiaľ predsa len toho času je málo a tých hier, ktoré sa dajú hrať, je strašne veľa. Na tých tvojich žoldnierov by som sa moc nespoliehal. Zatiaľ moc nekladli veľký odpor. You do make a bold point, but that doesn't resolve our current dilemma. Perhaps I can help. We're both people of business, Nicholas. In the same industry, no less. Yes, I'm beginning to see the opportunity. There is, however, one final detail to disclose. Mr. Musgrove, my former employee, and the thief responsible for our serendipitous meeting, was caught prior to your arrival. I think it would cement our new partnership if you were to decide on his sentence yourselves.
Je to zlodej? Nech si ho s ním If that is vyrieši your decision, polícia. you need only tell him yourself, and then we will handle the rest. Assuming there is no information we are lacking, that seems reasonable. My security brought Musgrove to my office. I'm sure seeing you again will be a fine conclusion to your previous business. We have an opportunity to spare a man's life. I know he probably wouldn't do the same for us, but that shouldn't matter. Dobre, je to zlodej, sám si vybral, čo chce robiť. Keďže máš povedať nejaký YouTube plus oproti Twitchu, keď si ešte niečo nespomenul. No pre mňa najväčší plus je, že rovno to ukladá tie videá, ktoré tam vieš aj zostrihať. A to je jedna vec. Druhá vec je, že kedykoľvek, ktokoľvek teraz si môže spätne pozrieť, čo som robil pred pol hodinou alebo pred 5-10 minútami. Ako Twitch má možno troška lepší zážitok z chatu, ktorý pre niekoho je výhoda, pre mňa možno úplne nie. Twitch má asi lepšiu objaviteľnosť a to je asi tak všetko. Teda ono je toho viac, ale... You. Slayton really does have a sick sense of humor. A kde sú peniaze? Slayton took it all. Probably in one of his secure accounts somewhere. I'll settle up with him later. Arbitration, lawyers, all that nonsense. Ja by som sa rozhodol, čo mám s tebou robiť. Please, I was just trying to sell a product, okay? Isn't that why we're all here? Be lenient. We were taking advantage of his initiative, after all, even if we have found ourselves working with the man he stole from. Okay. Pozri, všetci kradnú, ty si ten, kto sa nechal chytiť. Ste pôjdeš do basy. Justice for some, huh? Fine. Rather be caged than dead. It seems you will have plenty of time to evaluate that sentiment while you are in jail. I will make the arrangements for Neon Security to take him into custody. You're free to leave. Oh, díky. Time to go. Let's talk more back at the ship. OK, poďme. Počkaj. Tu niečo je? Nice. Aké peniaze navyše sa vždy zídu. V podstate to záleží len na tvojom hardveri. Tam nie je nič také, čo by si musel ty spĺňať, aby si mohol mať lepší bitrate alebo niečo. Proste to nastavíš a ide to. Keď to nastavíš dobre, ide to dobre. Keď to nastavíš zle, tak to ide zle. Keby si sa vrátil späť a pozrel si môj prvý stream, tak by si videl, ako to vyzerá, keď je to nastavené zle. Čo škoda, lebo to je jeden z mojich najlepších gameplayov, ktoré som mal všeobecne v hre, takže v Star Citizene. How quick... Can you get that done? Level up. Keby som si dal stealth, predsa len zlepšil. Zlepším si ten stealth. Pôjdem asi úplne do stealth, ale teraz si ho troška zlepším.
No ale musíme hneď predať tento materiál, čo sme zobrali. Rúčam sa, páni. Get going. Mr. Slayton is done with you. Tak Trade Authority, myslím, že vykupujú vždy všetko. A tí tu majú svoj obchod, takže sa stavíme u nich. Teda, niekde majú obchod, áno. Tu je to. Presne, preto som tu. Tak poďme veci. Always happy to take your money. Nie. Ty zoberieš... Ja zoberiem prachy od teba. Takže predáme 4 tieto. A už nemáš dosť peňazí. No, počkať, ešte niečo by som ti mohol predať. Som tam zobral nejaké zbrane. A iné vybavenie. Nožiky nepoužívam. To som nakúpil. To som blbec. Takže... Toto, aj toto. A toto tiež. Obidva kúsky. A toto si nechám. No a zistíme, kto ešte odo mňa vykúpi ten matroš. Myslím, že Sighard by mohol. Zistíme. Come on, if you don't see what you need, feel free to ask. Sure. OK, tak Sighard nie, ale jemu predám... Čo to mám? Oblečenie nejaké. Prilbu. Toto sa mi nepáči. Čo hovorím na No Man's Sky? No Man's Sky som nehral, takže nemám na to úplne nejaký priamo názor. Alebo teda môj názor je taký, že za mňa sa im podaril spraviť celkom peknú hru. Niektorým ľuďom sa páči, ak je to ich štýl. Môj štýl to úplne nie je, takže to je asi najbližší názor, ktorý by som k tomu vedel nejak dať. Proste to nie je môj štýl. No, ale ešte musím sa zbaviť toho materiálu, ktorý mám. Že by možno tu. To asi nebude vykupovať nelegálny matroš. I appreciate your kindness. I don't think anyone else in Neon would have helped me hand out those flyers. No vidíš, a čo sa vlastne stalo? A fungovali tie letáky? Yes, my friend. It's amazing how much my fellow merchants have been motivated thanks to your kind actions. Okay. Knowing that no one's been alone with their troubles is just what everyone needed to hear, and now they're rising to the occasion. It's the dawn of a new day, my friend, and we have you to thank for it. Super. Certainly, my friend. Keď si taký vďačný, vieš odo mňa vykúpiť tieto veci, nevieš. OK. I hope you have a glorious day, my friend. Čakaj, ešte tu je ten obchod s tým chlapíkom, čo kupuje a predáva tie starožitnosti. Ten by mohol s takýmito vecami dealovať.
Akurát neviem, kde to je. Keď už som tu, tak sa spýtam aj tu. I just want to say again, best deals in town. Dobre, takže ani ty. Thanks for stopping by our shop. Čau, Checkboy. Dal som tam iba jeden mod na inventár, lebo to bolo celkom frustrujúce. Ale mimo to som nedával žiadne ďalšie mody. Počkaj, tak potom je ten obchod tu. Ale úprimne čakám hlavne na to, kým Steam bude mať normálne podporu workshopu a potom to nejak namodujem. Pravdepodobne len nejak graficky možno, alebo vizuálne, alebo takto. A až inokedy to budem riešiť. Nejaké gameplay módy, to asi možno pri druhom playthrough. A rád by som videl, čo máte na predaj. OK. A vieš odo mňa odkúpiť? Nevieš odo mňa odkúpiť. Ach. Počkaj, čo vlastne predávaš? Oh. Okay. Come back soon. You never know what we'll have for sale. Viem tu ešte niekde predať ten pašovaný matroš. Bo ak ma oskenujú, tak to bude problém. Lebo v Trade Authority som už vybral všetky jeho prachy. Typujem, že obchodník so zbraňami nebude mať nič. Dobre, ale kúpim si od neho aspoň muníciu. Always keep plenty of ammo in stock too. Počkaj, ešte sú tie bočné uličky, tam bol jeden nejaký obchod, že? Kde tiež bol taký všeobecný tovar. Niekde. Neviem kde presne, ale niekde. Tu bol ešte nejaký obchod, to je sklad. No, život pašeráka. Mám pocit, že dole ma preskenuje ochránka, keď budem odchádzať. A to úplne nie je to, čo by som chcel, aby u mňa našli. Áno, so základňami sa trápim teraz. A celkom je to problém, súhlasím. To je bar, jedlo. Tak to je na opačnej strane tým pádom. Ja som postavil celkom reťazec celý, ale to, čo mi nefunguje, je... Čo je toto vlastne? Security. To, čo mi nefunguje, je medzihviezdny transport z nejakého dôvodu. Prenájom, výťah.
Strašne málo peňazí majú tí obchodníci na nákup veci od teba. Teoreticky by som si mohol objednať izbu na 48 hodín, prespať tam 2 dní a potom predať zvyšok materiálu v Trade Authority. No, ale neviem, či sa mi do toho úplne chce. Radšej by som predal to, čo mám. A hneď teraz a išiel loďou preč. Musím zistiť, že či náhodou tu odo mňa niečo nekúpi. Bo inak je potom blbé, že vlastne len jeden človek od teba dokáže niečo. Vlastne. To nepotrebujem. Tak nemám na výber. Asi si budem musieť zaplatiť hotelovú izbu. Tak tým pádom si zaplatím niečo lacné, čo sú, myslím, že tieto bunky, to bolo niekde tu, že? Teraz som teda prechádzal, čo som už úplne blbý. To bolo asi tam hore. Som úplne zle. A pritom to tu nie je nejaké extra veľké. A jasné, tadiaľ to som išiel niekde. Bolo to warehouse, takže tým pádom to bude tu hore. A tu si viem objednať izbu. I have some sleep crate. Be careful around here. Not everyone that stays in our sleep crates are reputable. Potrebujem izbu. If you really want it, I have a sleep crate ready for you. How long will you be staying? Týždeň. Ah, lucky you. It's all yours. A ktorá je moja? Tak, píše checkboy. U medzihviezdného transportu musíš priamo spojiť helium s prístavom. To mám, ale nemám na to nervy. Je tam kvanta vedľajších zábavných questov a je tam čo robiť tak na 50 hodín minimálne. 50? Na oveľa viac. Ale stavba základne tá stojí tiež kopu času. Skenovanie rôznych outpostov, teda planét, mesiacov, to stojí kopu času tiež. Takže áno. Ako úprimne, ja som mimo hlavného questu strávil niekoľkonásobne viac času ako robením hlavného questu. Teraz som sa v podstate vrátil naspäť k hlavnému questu a v podstate už mám zase bočnú linku príbehovú s Andrežou, takže pôjdem s ňou robiť misie. Nájsť dávno stratených kamarátov, ktorých nechala v štychu a ušla z boja. Čo sa na ňu úplne nehodí, alebo nepasuje, ale čo už stalo sa. A možno to je ten problém, že ja som nastavil, aby ten transport, ktorý má lietať hore-dole medzi outpostami, tak aby on si naspäť vozil aj palivo.
a tým sa potom poháňal. Že vlastne cestou jednou mi dovezie materiál a cestou naspäť si odvezie palivo. A to mi nejak nefunguje úplne. I was beginning to wonder if you hibernate. To bolo 48, OK. Takže ideme naspäť do mesta, predáme zvyšok nelegálneho matrošu a ideme konečne preč. People joke, say those maroons are crafted by the substance, and you'll enter a world unlike this. Yeah? What? Then here I thought you were just wasting my... If you, find anything else? Nie, to je všetko. Díky za tvoj biznis. A teraz poďme preč. Lebo ešte mi začneme byť cítiť po rybách. A toho sa človek zbaví ťažko. Ja, Vasko, nazdar. Hello, Captain. Any adventure you can fly away from. Is that how the saying goes? Presne tak sa to hovorí. Čiže píše, že má 55 hodín a je takmer na začiatku. Je len na začiatku hlavnej linky. Zatiaľ urobil celý quest Karminovej flotily a teraz išiel na Freestar Rangers. No pekne. A deal with a man who wanted us dead. I guess we can call that a win. What do you think? Ten prejav Sebastiana Banksa nám potom recituješ. With enough Chandra Vineyard's Merlot in me, I just might. So, Miss Stay Up Late reading under the covers. Did you learn anything new from your book last night? Great success. Thank you for allowing me to tag along with Constellation's newest star. I learned that back on Earth, people used to use the stars to navigate. Yes, I used a That's so cool. But I guess it only worked because they just lived on one planet. And that sounds boring. Remind me one of these days to tell you the tale of a certain Solomon Cone, Letame. where his stargazing landed him. Time to greet the stars. To bolo dosť natesno. To bol tesnejší odlet, ako by som spravil hoci aj v Star Citizene. Orbit steady. Wow. You hold something you have no right to. My people have killed for this. But I will offer you one chance to hand over the artifact and turn away from this path. Oh, that's not any type of ship I recognize. Model vašej lode a aj materiály, v ktorých je postavená, nepoznávam. Is created from a power beyond your understanding. Its semblance to your own vessels only aids us in masking our presence. We are the Starborn, and you are unworthy to possess the artifacts. Tell us, please. What are the artifacts? What are they for? Did you make them? What gives you more right to them than humanity?
Answering your questions is exactly what we cannot allow. Abandon your thirst for knowledge or drown in it. Aspoň nám povedz, kto si. The more you understand, the more damage you will do. How could just knowing what you are be dangerous? Our distance from you is the whole point. We interfere now because we must. I'm not liking what I'm seeing on the scans. Energy output from that ship is far above the normal range. If we spin up the grav drive now, we have a chance. OK, uhybné manévry. We'll get through this. Hold on. Dá sa vôbec odtiaľ odskočiť? Great-grandpappy made that trying you, but I've never heard of these. Maintain your current course while we scan your ship's cargo. Speculation part of my brain is an overdrive. You need to regroup. Scan complete. You're cleared to land at New Atlantis. Tell Noel to analyze the data off the ship's sensors. Everyone's going to want to weigh in on this. Agreed, we should not delay. Tak, poďme rýchlo na našu pristávaciu zónu. I have never quite been able to think of New Atlantis as home. Though I suppose I should. I may not quite enjoy New Atlantis, but this... this is much better. OK, ďalší do zbierky. Tá loď sa inak celkom podobala na tie všelijaké ten kruhový dizajn, všetko okolo toho. Že možno neboli k dispozícii len artefakty. Hovoria si Starborn, takže typujem, že niekto našiel nejakú loď alebo niečo a chráni teraz artefakty. Kto vie? Zistíme. Dozvieme sa skôr či neskôr. Čo teraz? Máme sa pobaviť s Noelom, OK. How is Neon? Are you okay? Boli sme napadnutí a musíme zvolať mimoriadnu radu. Wait, what happened? Who was after you? Take a look at the ship's sensor data. I think everybody needs to see this. All right, I'll start transferring the data over now. Let me just bring it up on here at the table. Je tu aj Vladimír. Is that a prototype? No, that material isn't anything we... What the... Everyone, come take a look at this. Ale to bez nazdar, maj sa. Ľudne sa stav kedykoľvek. That's no faction vessel or Crimson Fleet. Secret military tech, maybe?
No United Colonies admiral approved that starship design. They call themselves the Starborn. Demanded we hand over the artifact. Neviem, prečo je to v prekladanie Astríci. Teda asi chápem, ale zrodený vo hviezdách je. Not in any corner of the settled systems I've seen. Maybe a distant human colony finally popping its head up? Another house for Rune? I very much doubt that. We ignoring the obvious here? A heretofore unknown group who just happens to know about the artifacts. I'm just gonna say it. Intelligent alien life, or extra-dimensional beings. The original creators from the furthest fringes of space. Or beyond even that. Is the metaphor of avenging angels coming down to keep humanity from forbidden knowledge not apt here? So, we have a lot of theories, but nothing concrete. Except that they're after the artifacts. And they're willing to take them by force. Mateová metafora nie je bez pravdy. Sobili dojmom, že nás odsudzujú. Or what Walter said. They were acting like a parent, worried their children are playing with something they don't understand. So, they're strong-arming us for our own good? That doesn't sound very divinely benevolent to me. Okay. Noel, start analyzing all the data from the ship sensors. The gravitational wave they caused, scans of their weapons, shields, everything. We're in the dark. We need to learn anything about them we can. Including some way to fight them if necessary. Until then, we stay the course, collect the artifacts. It's even more important now that an intelligence we don't know or understand is looking for them. Musím súhlasiť so Sam. Pokračovať v tejto ceste je jediná možnosť, ako sa dozvedieť viac. All we can do is be more cautious, but we are not stopping. This could end up being a race we don't want to lose. Vladimir, has the Eye picked up anything new? Some glints of shine in the dark. Ready to hand them out as soon as you please. All right. Good luck, everyone. And be careful out there. Dík. Počkaj, artefakty som tu všetky dal, že? I'd like to talk to you about something. You have the chance. Okay. Well, I suppose that station in orbit has more than paid for itself at this point. Inak nečakal som, že tu narazím na generálneho riaditeľa. Funny thing about companies. You build one sturdy enough, it doesn't need you there all the time to prop it up. Stroud Eklund functions quite well on a day-to-day basis, leaving me time to devote to more esoteric pursuits. For years, I was captivated by the writings of Constellation's founder, Sebastian Banks. I finally decided to do something more than admire from a distance, and so now I call the Lodge home, as much as anywhere else. A spomínal si ten prejav Sebastiana Banksa. Oh, right. I was afraid you were going to bring that up again. Very well. Let's see if I embarrass myself or not. My colleagues, I venture out into the darkness of space once again. Many of you have expressed concern. At my age, you say, surely the risks are too great. Surely Sebastian Banks has earned a rest. Nonsense, I say. To go out into the unknown, to brave the possibility of never coming back,
To ignite the spark of hope that humanity will find answers out there in the stars? That is all I have ever wanted. If this last expedition is my time, then I say I have been fortunate. I have been fortunate to leave surrounded by people who could not be more different from one another, but who share a common purpose. That, dare I say, I am fortunate my soul has a home it can always come back to. And that was the last thing Sebastian Banks ever said in the lodge before he disappeared. And Constellation has been waiting for him to come home ever since. Ako sa cítiš po tom prepadnutí? Not my first time in a hostile negotiation, as you well know. Admittedly, I usually know more about who I'm facing off against. I'm very interested in what Noel can learn from the scans. The technology on that ship was impressive, to say the least. To je pravda. If there's a chance, we could learn enough to duplicate some of it. Presne, vždy je lepšie bojovať za rovnakých podmienok. And it also wouldn't hurt to give Stroud Eklund an advantage in the marketplace. Máš pre mňa ešte nejakú prácu? I want you to know I was very impressed with your work back on Neon. Toto je zle preložené. Takže vôbec neviem všetko, čo to je. OK, povedzme, že to bolo presne podľa môjho gusta. I'm beginning to wonder if there's anything you can't handle. I'd like to test that theory. Okay. My Star Yard's been having a little trouble getting our next project off the ground. Okay. I need someone capable and decisive to step in and steer it in the right direction. Interested? Potrebujem vedieť o tom niečo viac. Of course, now that I know you're interested. It's a new ship. We want to diversify our fleet. Now, I don't know why the people I pay very handsomely to come up with new designs can't seem to get out of the R&D phase. And frankly, I don't care. I just want someone, you, to go there and show them how it's done. Vedel si, že som sa troška zabýval konštrukciou lodi? Part of the problem is that my designers seem to be having trouble agreeing on a plan. Okay. I should mention that you're not there to make design decisions. You're there to get the project back on track and help guide them. Okay. So, ideally, you're not adding to the problem. OK. A prečo teda projekt stagnuje? R&D needs to happen first whenever work starts on a new project. It's a natural stalling point since we need to make so many big decisions. To poznáme zo Star Citizenu, we're talking áno. about looking at our existing fleet of ships and using data we've gathered to see what consumers want. But of course, each member of the R&D team can interpret that data to suit their own confirmation bias. I'm guessing that's what we're seeing here. OK, musím sa popremýšľať, mám teraz ešte nejakú inú prácičku. I'm sure we'll still be in the same predicament when next we speak. OK. A slúbil som Andreži, že sa pôjdeme pozrieť do Aquila City, takže pôjdeme tam. Skúsime nájsť jej kamarátov. A myslím, že si zlepším diplomatické schopnosti. Že stealth už mám teraz na 50% a... Dobre, ja sa prezlečiem do niečoho normálnejšieho.
niečo, čo sa hodí do tohto prostredia. Niečo... takéto. Toto je inak presne ako nejaká dedinka z Mandaloriana zo Star Wars. Nie? Presne celé toto mestečko, divoký západ v podstate. V tomto prípade asi divoký východ. Možno skôr, podľa mapy. Ak by sme brali Zem ako stred. Aquila City's really the heart of the freedom. Že ideme nájsť nejaký bar, či čo to? Okay, let's all just take a breath here. We all want to protect people from the Ashta. We're on the same side here. The hell with that. This ain't the way things are done, and that's the end of it. With due respect, I have repeatedly explained that I do not need permission. I came to you in the spirit of cooperation, but if this is the reaction... 20 years, we've done this my way, and it has always worked. Always! Why are you trying to fix something that ain't broke? Mr. Wilson, we can deal with the Ashta better, safer. We didn't turn down fire or space flight because we'd managed just fine until that point. I will not be talked down to like this. Okay. Miss Alpin, please don't take any further action until we've had some time to think this over. All right? We need to be smarter, better in the way we handle the Ashta. OK. Viem, že s pánom Wilsonom. If it Wilsonom. weren't for the walls, the whole town would be an Ashta buffet. Oh. Friend, I gotta confess, I'm not much in the mood for conversation. OK. I know, I shouldn't let that woman get up under my skin, but, well, I can't seem to help it. O čom to celé vlastne bolo? Girl comes in here with her big ideas about how we defend our city. No respect for the way we've done things for years. No worries about the possible consequences. And expect us to thank her for making our lives more difficult. Okay. I tell you, I've never seen entitlement like that. Každopádne sa nemusela úplne mýliť. Well, then you got about as much sense as she does. Look, this ain't New Atlantis. OK, It to ain't som all si všimol. flowers and chirping birds out there. No. These walls around us, they're here for a damn good reason. I've trained the guards here for years, again, for a damn good reason. We get it wrong, we not watching all the time, then the Ashta kill innocent people. That's the simple reality of the situation. So when someone struts into town with their untested ideas on how to do things better than those of us who dedicated our lives to protecting the city, that don't go over so well. Tak tomu rozumiem. A myslím si, že chce len pomôcť. O čo sa vlastne snaží? I don't know, some technical mumbo-jumbo about sensors and behavior predictions. That's not the point. She expects us to just change up how things work and I can't abide by it. We've gotten along just fine until now. Myslím, že chce len pomôcť. This ain't help. This is thinking you know better than the people that have done it for years. Decades even. It's just arrogance. Look, this is getting my blood pressure up talking about this so damn much. You think you can talk some sense into her? Be my guest. OK.
Otherwise, I suggest you leave defending this city to the people who spent their lives doing it. OK. Každopádne, my máme inú prácičku. Takže máme ísť niekde týmto smerom. Čau, Shockbreaker. Je questlinka, kde si pobočníkom šerifa v Aquila City hlavnou questlinkou alebo nie. Ja sa v tých všetkých questoch nejak strácam. A myslím, že to je... Ak by som si mal tipnúť, ja som tú questlinku nešiel, ale keď si pozriem vlastne, keď si pozriem tie questové linky a pozriem si hlavné, tak hlavné sú v podstate len tie pre Constellation. To sú tie hlavné. A to, čo ty hovoríš, tak to je skôr linka ku frakcii. Väčšinou, teraz idem podľa toho, čo viem z iných Bethesdiackých hier. Zvyčajne, keďže ja som nešiel v tejto hre, v Starfielde som zatiaľ nepatril k žiadnej inej frakcii, ani neriešil nič podobné, ešte som sa úplne nerozhodol, ku ktorej by som sa chcel pridať, takže to ešte budem riešiť. Ale ako to funguje, je, že ty si vyberieš jednu alebo aj viac frakcií, ku ktorým sa chceš pridať a pre nich spravíš misie a z toho máš potom nejaké benefity a troška to z časti toho vplyvní možnosti v rámci aj hlavnej príbehovej linky a hlavne v rámci sveta okolo teba, že ako sa k tebe správajú ostatné NPCčka, ostatné postavy, aké náhodné stretnutia vo svete dostaneš a podobné. Čiže od toho potom záleží, čo sa týka tých frakcií. A to, čo ty spomínaš, tak to je v podstate vedľajšia, ale dá sa povedať, že oni tie vedľajšie úlohy totiž to sú práve rozdelené na vedľajšie také tie hlavné a vedľajšie také tie úplne vedľajšie. No a toto je taká tá hlavná vedľajšia, že v podstate sa rozhoduješ, či chceš patriť k danej frakcii. Čo väčšinou ja osobne, keď sa rozhodujem, či chcem patriť k nejakej frakcii, tak sa rozhodujem podľa toho, že či mi je daná frakcia sympatická. A ak je mi sympatická, tak idem do toho. Ale čo sa týka priamo nejakého zásadného vplyvu na hlavnú príbehovú linku, tak tam by to nemalo mať. Alebo zvyčajne to nemáva nejaký zásadný vplyv. Jedine iné možnosti, akým spôsobom sa dá spraviť nejaký quest. To je väčšinou to, ako to funguje. Stačí taká odpoveď? So you want to come here for a half day? Full day? A half day. I talked with Miss Kasler and she'll give a full guidance tour. Stretch, OK. Aegis. Toto je ono. Ono v tých vedľajších príbehoch pri týchto hrách sa dá celkom stratiť. Poďme sem, toto mi príde ako dobrý nápad. He is not here. I am disappointed, but relieved somehow? Toto je napríklad tiež bočná linka s mojím spoločníkom alebo spoločníčkou v tomto prípade. Možno by sme to mali skúsiť niekde inde? No. This is the only place he would be. I know him well enough to know that. Someone here must know more. OK. We should inquire about him. Tak, poďme zistiť, či niekto vie niečo viac. Napríklad Agi. Hľadám Erena Baskuluma. You ain't here looking for Erin. Čože? She is. OK, to je pravda. Hello, Agi. I was unsure whether you would remember me. It has been a long time. I ain't likely to forget you anytime soon.
Nejaký problém? I don't know. You tell me. You're the one blundering in here with her in tow, asking questions. Dobre, fajn. My obaja I heard you hľadáme. ain't deaf. She didn't ruin Aaron's life enough the first time, huh? Back for more? Ruined his life? How dare you? Did she tell you what she did to him? How she left him bleeding on some godforsaken rock in the middle of nowhere? Snažíme sa to teraz napraviť. Forgive me if I don't take you at your word. Aaron Fair. sat in that corner for years, scared of his own shadow, convinced the damn zealots were coming back to finish the job. The few credits he had to rub together that didn't get spent on drink, he spent on setting himself up someplace where they couldn't find him. Wouldn't trust anyone that walked through the door. Only ever talked to me when he was drunk enough. Chudák. To smutné, nikto si takto nezaslúži žiť. I've seen all kinds of sad sacks over the years. Most of them brought it on themselves. He was no different. Got himself in over his head, mixed up in something he shouldn't have been. Still, not pretty to watch the slide down afterwards. Aaron ain't been in here for almost a year now. Showed up one day saying he'd gone and got himself set up on Hyla too, thanking me for letting him stay here so often. It was the closest I'd seen him to happy in I don't know how long. And that was it. Never came through the door again. Did he ever mention me? You mean, did he blame you? That's what you want to know. I know guilt when I see it. Don't try and deny it. Fine. Did he blame me? No. Believed you were one of the good ones, right up until the last time I talked to him. Me? I don't think your kind has good ones. My kind? I know what you are. You take your holier-than-thou bullshit and your great serpent and shove 'em. You dare insult me like this when I have come to you asking for help. I should kill you where you stand. Hej. Troška sa ukludníme. Sme tu, aby sme niekomu ublížili. Fine. Fine. Let us leave this place at once. Well, this has been so much fun. You see Aaron, you tell him I got a bottle of his favorite stashed away if he ever shows up again. But honestly, určite. I'm hoping he doesn't. If there is something I can do, please, say so. We have something to go on at least. I am grateful that you showed some compassion, despite that woman's attitude. Je celkom pochopiteľné, ako sa cíti ona. Len som sa chcel vyhnúť konfrontácii. Well, it was convincing enough. I'm eager to reach Hyla too, and speak to Aaron. Perhaps there is something we can do to help him. Provide him a sense of safety. Určite. Poďme pomôcť Aaronovi. Ale ešte by som sa ťa chcel spýtať na pár vecí. Of course. What would you like to Keď know? sme pri tom. Čo mi môžeš povedať o Aaronovi? He is a quiet man. Reserved. I believe he had lived through a great many hardships, though he never spoke of them. I never felt it proper to ask. He valued his personal space and quiet moments. It was one thing we always shared in common. Years ago, I had heard he was alive, but did not attempt to contact him. I did not feel it was right. Tak to bola chyba. I hope this is not a mistake. To bola chyba. Ako vieš, že nie si jedine I do not preživší? know, not for sure. I did not see them fall that day, and I suppose I have hoped they survived. To som sa aj mala sa popýtať ešte, keď sme boli pri lodi. Investigated before now, at least in part because of what I feared I might learn. A prečo vlastne Varuni potrebovali služby pašerákov? House Varun is in a distant corner of space, far away from the rest of the settled systems.
While this serves our interests, it can also pose challenges. Many critical resources are scarce, and diplomatic relations with the United Colonies and Freestar Collective were tense at the best of times. It was the most practical way to acquire what we need, without raising too many questions. Still is. To je asi všetko, čo som potreboval vedieť. Return to our task. Look after yourself. Okay. Takže ideme. Na Hyla 2. Jep. To je celkom ďaleko. Poďme na to. Find the interior of this ship comforting. Can we speak for a moment? Do you copy, unknown ship? Ty budeš chcieť zase suroviny, ktoré nemám, že? Was it something I said? OK, skúsme sa najprv pobaviť predtým, než sa pôjdeme pozrieť za Erenom. Skenujem si aspoň planétu. A vyjdeme z asteroidového pola. Now, you're not pestering the captain, right, Cora? Pester? You think I'm a pest? Oh, never. Poor choice of words. You being nice to the crew, too? Of course. So this book collection fund I heard about? Don't you always say... Samozrejme, Star Citizen má zatiaľ veľmi malý svet. Aj keď technicky, akože planéty, ktoré reálne navštívuješ, tak tých nie je až tak veľa. V Star Citizene sú v podstate 3 hlavné planéty. 4 hlavné planéty a každá z nich má niekoľko mesiacov, čiže ono tých planét akože nie je ani v Star Citizene málo. Ale Star Citizen zatiaľ máme len jeden hviezdny systém. Aj to je to, na čom sa snažia aktuálne pracovať, aby sme tých systémov mali viac. S tým ale, že v podstate v Starfielde máme viac menej nie o moc veľa planét, keď si to tak človek vezme. Lebo v podstate z tých hlavných lokácií, čo sú, tak z tých hlavných máme pirátsky systém Krix, kde je stanica a planéta, myslím, že. Potom máme systém Cheyenne, kde je Aquila, mesto, kde sme práve boli. Tu máme v podstate 2, potom máme Neon v systéme Voli, máme Porima systém, kde je jeden taký rezort, taká lepšia lokácia a jedna taká menšia lokácia. Máme Alpha Centauri tiež v podstate s jedným mestom hlavným. A potom máme systém Sol, kde je marťanská kolónia a kde je kolónia na Titáne. A ešte myslím, že nejaká jedna. No a potom myslím, že ešte systém Narion, kde je skôr stanica vesmírna. A to sú v podstate všetko hlavné systémy. Aj že tých pár planét, ktoré majú niečo fakt zaujímavé, ktoré majú nejaké mesto, tak nie je o moc viac. Čoho je viac, sú všelijaké procedurálne generované, samozrejme viac menej prázdne svety, aj keď nie sú prázdne. Nie tak ako povedzme v Star Citizene. Že tu tým, že tá procedurálna generácia funguje tak, že vždy ti niečo naspavnuje, tak vždy tam niečo je. Takže to je ten rozdiel. No ešte predtým, ako sa pustíme dole na... Mám nejaké knižky? Nejaké možno?
And none of that grav tech cheating? Dúfam, že ti nerobia veľké starosti. No, Jasne. I think it's fascinating. I Zrodený vo know they maybe vesmíre. seem scary at first, but what if it's just a threat display? You know, how lots of species will puff themselves up or show off their teeth and growl to scare off anything they don't like. V každom prípade by sme nemali nič predpokladať a podceňovať. We should just keep an open mind. Presne tak. Sure sounds like we haven't seen the last of them, so I guess we'll see what happens. Bye. No, predtým, než sa vydáme dole, tak sa s tebou ešte potrebujem pobaviť, Andreža. We should be on our guard here. If we could detect the camp from orbit, it means others could too. And I have no idea what fortifications he may have. When we arrive, would you let me speak to him first? Jasné. I think that is important right now. Určite. Určite. Thank you. From what Aggie said, it sounds like he has been rather paranoid for years now. That too, I fear, is my fault. Nechcem nič hovoriť, ale Let us pravdepodobne proceed áno. slowly and carefully. I do not want to antagonize him. Tak poďme do kempu. Gear looks green, ready to land. Ten hlavný rozdiel asi čo je, že tým, že Star Citizen je ešte nedokončený, tak v tých mestách, ktoré sú v Star Citizene, nie je až tak veľa obsahu, ktorý sa dá robiť na rozdiel od Starfieldu. Takže zo Starfieldu z tých miest, mesta v Starfielde sú oveľa menšie a oveľa menej impozantné ako tie v Star Citizene. Mesta v Star Citizene sú spravené perfektne. Čo je ale ten hlavný rozdiel je, že mesta v Starfielde majú obsah. OK, tak sa poďme pobaviť. Never would I have imagined to encounter something like these Starborn. Now I feel that rather than having answers, we only have more questions. To je pravda. Nemalo by nás to ale prekvapiť. Vesmír je obrovský a skrýva veľa nepredstaviteľných vecí. This proves that idea succinctly. Regardless of how impossible they may have seemed before now, I must say that I do not like being threatened by anyone. Tam sa zhodneme. Ale nás nikto nezastaví. I agree we should keep looking for answers, but clearly we must be cautious. Clearly these Starborn are connected to the artifacts, which would mean that they are also connected to that temple you found. Did they make these things? Have they appropriated them? This all implies there is something more, something we do not yet understand. Musíme hľadať ďalšie artefakty, je to jediná stopa, ktorú máme. And it would seem that if we do, we may well cross paths with these Starborn again. We will need to be on our guard from now on. They seem to know much about us. Perhaps we can learn more about them to make it even. Whether we learn more or not, I now have a difficult decision to make. I must decide whether to report this to House Barun. Možno by sme mali počkať predtým, než niečo povieme ďalej. That is for the best.
I would not wish to send them information now that turns out to be incorrect later. I do appreciate that I can trust you with this. It is good to have someone to talk to. Jasné, čokoľvek. And I appreciate that greatly. We should return to our search then. There's still so much to do. Súhlas. Čau, kabale. Greetings, Captain. To už tam sú zeloti. OK. Pôjdeme z vrchu. Z kopcov nás nikdy nikto čakať nebude. Pôjdeme im od chrbta. What does your scanner reveal? Sme mali na niekoho naraziť. Tento vyzerá byť podľa skeneru troška opustený sám. Tu je loď. Come then. Meet your death! How do they even try? Always worth checking. Never know what you might find in their pockets. Laser s tlmičom. Oh.
Ako to, že mám taký damage, vysoký level a vyupgradeoval som túto zbraň. A to som sa nazáňal surovín, aby som mohol robiť všetky upgrady na zbraniach. A to ešte nemám plný level na upgradeovanie zbraní. To nebol môj najlepší granát. Když záleží od toho, aký nepriateľ. Toto je vysoký level, takže tento znesie aj odo mňa. I thought I saw something. I need to be sure. David Copperfield. Ten tu bol celkom nachystaný. Kontraband, to je moje. OK, to som pokašľal. No, je lepšie. Neviem, čo síce robil s orgánmi, ale
Myslím, že pôvodnému majiteľovi tých orgánov to už bude jedno. Nemá granáty. Možno by som jej mal dať nejaké granáty. Dal som jej iba zbraň, ale nejak som úplne ostatné veci neriešil. Vyzerá to tak, že hlavný bunker bol tu. Ach, sa ideme pozrieť dovnútra. Nie, najprv sa pozrieme zvonka. Počkať, čo to nám ukazuje? Niekde týmto smerom? Aha. I don't know what to say. I thought there would be a chance to speak to him. To make amends. Or at least to hear him curse me for leaving him. I was prepared to accept that. I did not think I would find him like this. At least these vermin didn't get him. He's been gone for... Well, clearly it's been some time. Look around. There will be correspondence from Jada Wong. I am sure of it. This cannot all be for nothing. How are you? Dobre, dáme ti pár granátov. Braň už má. Ešte nejaké granáty nedám. A čo jej dáme? Dáme toto. Stačí jeden vraví, že? Some other time then. Že hľadáme nejakú korešpondenciu teda. Best not to leave anything useful behind. No najprv sa pozriem sem. Ja ich chcem dať zbraň, ktorá sa najviac hodí k jej charakteru. Čo úplne tá viachlavňová ťažká zbraň asi nebude úplne jej štýl. Ale áno, keby som to chcel minmaxovať, tak asi by som jej dal tú. Tuto si myslel, že? Jednu lepšiu mám v základni. A rád, keď aj v hrách dávajú veci zmysel, keď to nie je všetko iba o tom, že čo dáva najväčší damage a čo má najlepšie staty a tak ďalej. A ja napríklad túto zbraň nemám preto, že je najlepšia, ale preto, že sa mi proste páči. Tento armor nemám preto, že je najlepší, ale preto, že proste ho chcem mať. To je spôsob, ako ja hrám vlastne všetky hry. A skôr potom prispôsobím svoj gameplay okolo toho. Plus je to akože celkom dobrý challenge, keď máš nejaké také obmedzenia. Okay, takže toto nič nie je. Takže musíme ísť ešte do domu. A potom tam hore. To postreh od iných hráčov, jasné? Ako ja som rád za návrhy, samozrejme. To neber tak, že
že by si povedal niečo zlé. Ja len vysvetľujem môj pohľad na vec. Ale inak akože jasné. Jasné, tam bolo ešte dole niečo, že? Niekde. Niekde bol druhý vchod a cesta dolu. Či? No dobré, tak použijeme pomôcku pre hľadanie vecí. Do you see anything useful? Tak asi tu tým pádom. Jasné. Ren, viem, že posledných pár rokov bolo ťažkých. Viem, že si myslíš, že by sme sa mali proste schovať preč od sveta. Ale ja to nemôžem urobiť. Stratili sme príliš mnoho dobrých ľudí a tie netvory, ktoré sú za to zodpovedné, sú stále na slobode. Ich falošný hadí boh je za to, čo urobili, nepotrestá. Takže niekto musí. A ten niekto, to som ja. Pripojil som sa k predvoju UC. Pripojil som sa k UC Vanguards. Povedz mi, že je to vzhľadom k našej minulosti riskantné, ale v skutočnosti to nie je problém. Pomínáš, ako sme robili srandu z toho, ako laxné sú hliadky v Doupieti? Alebo teda na stanici Den? No to samé platí aj u preverovania ich rekrutu. A teraz, až tých horlivcov nájdem, budem mať v zálohe UC. To im neprejde. Keď ich dostanem do rúk, uvidíme, či vedia o tom Tomisaru Kadicovi, o ktorom si hovoril. Poviem ti, až to skončí. Jada. Varun Scripture. Ako fungujú vlastne tieto? Toto stačí mať v inventári a tým pádom mi to pridá ten bonus za skrytý útok a poškodenie pri útoku zblízka plížením o ďalších 5%. Že toto zoberiem a už to mám. You found something? Áno. Please, let me see it. I should have guessed. Jada was always the one to run towards trouble. Of course she would still be doing it now. In her own way. Musí byť pekne odhodlaná. She has been for as long as I have known her. Jada was younger than some of the other smugglers we contracted. There was concern she would be unreliable. As time went on, we called on her more and more often, eventually relying on her almost exclusively. She was sharp, a skilled pilot and very, very determined. Always talking about her big plans for retirement, how she would live like a queen. I am not surprised that she would desire revenge. But to go this far, we need to find her. But before we go, I've discovered something else. Okay, povedz mi I čo. do not know what to make of it. Aaron was composing a reply to Jada, but never sent it. It reads as if he was expecting the zealots to find him. That they knew where to look for him.
Že? Myslíš, že vedeli niečo, čo mi nie? Clearly he had become paranoid, but that does not mean he was wrong. What bothers me though is that he mentions a name he should not know. Tomisar Kadik. Tomisar Kadik? To musíš troška vysvetliť, neviem, čo ty myslíš. Yes, I'm sorry. For all of my assignments in the settled systems, Tomisar has been my link to House Baroon. From him, I have received my orders, and he is the person to whom I have reported my success. He does not work with anyone outside House Baroon, and I am the only one who knows how and where to find him. Aaron should never have heard of him. Dá sa, že ti niekto nepovedal úplne všetko. Perhaps he could have reached out directly, but that would be a surprising breach of protocol. We must first make sure that Jada is safe, and perhaps she will be able to shed light on this. Let us head for the den. Poďme. Ešte ale prehľadáme loď najprv. Teda, ak to je ich loď. Kde to má vchod? Á, z boku. Á, škoda. Ako sa to volá? Dirč. And your scan shows... Keď už, tak si spravíme aspoň nejaký prieskum okolia. Ja, mýlil som sa, plávať normálne ide. Ale vyzerá to veľmi komicky. OK, tak v tejto vode asi úplne nie. Sú tam nejaké mikróby. Jak ešte som to sám úplne netestoval, ale vraj môžete bežať aj preťažený a váš život sa dostane iba na 10%. Takže technicky môžete zabehnúť úplne všade šprintom a potom sa iba vyspať na 3 hodiny. A nemal by byť problém ani keď ste preťažení potom. Please disregard. I attempted an informal greeting. Čakaj, čo som vlastne našiel za zbranie? Nechám si niečo z toho? Toto nechcem. Toto nechcem. Toto si asi nechám. Toto pôjde na predaj. Toto predám tiež. To mám lepšie. To nechcem. OK. Takže budeme zase veľa predávať. Engines firing. Here we go.
stable. Navigational feedback checks out. We're in the right place. Locked in. This station is but a shadow of its former purpose. Either she is here, or someone will know where we can find her. Ale najskôr spravíme nejaký biznis. How may you won't find a... A zbavíme sa všetkej tej záťaže, ktorú mám. Čo je vyššie? Kalibr... Refined je lepší, že? Ten si nechám asi. Mám niečo nové? Áno, toto chcem preč. Budem sa vydávať za vojaka úsek. You are a welcome diversion. What do you need? What have you got for me? Mám pre teba toto a toto a toto. Chcem to porovnať s tým, čo máš. Okay, takže ten, čo máš, je lepší. Of course. Máš niečo nové ešte? What would you like to know? Čo ešte vieš o I understand he has connections within the High Council. I do not know much more about him. It was never my job to know. As I have said, he is the one who has given me assignments. He sent me to hire smugglers like Aaron and Jada, and coordinate transport missions for them. He would have known their names, but I cannot imagine that he would ever contact them directly. A čo s tým všetkým má spoločné? It is relatively well trafficked, but there are fewer prying eyes than some other locations. The UC Vanguard has operated out of the den for some time, but they are poorly staffed and supplied. It can be a good handoff point for smugglers. Niečo mi o tom hovor. Keď hovoríme o tom, ja som tu vlastne nepredal pašovaný matroš, takže sa vyspíme 2 dni a
popredáme ešte ten, ale najprv sa zbavím ešte niektorých tých zbraní. Captain, hello. I am satisfied to... I hope you're having a good day. Tak dám si do karga lode to, čo nechcem predať. Toto má najviac štve, že keď upravím niečo na lodi, tak všetky tieto, alebo keď zmením loď, svoju primárnu za sekundárnu, tak všetky tieto smeti sa mi presunú do hlavného nákladu a ja sa ich potom musím zbavovať niekde v prístave. A hľadať tam potom nejaký materiál, ktorý potrebujem reálne. Takže všetko toto sú smeti, ktoré nestoja skoro nič. Alebo teda nemajú skoro žiadnu cenu. Takže dáme tam toto a dáme tam toto. A toto predáme. Toto si odložím. OK, to je malo byť všetko. Nope. Už sa potrebujem vyspať. A urobiť si čaj. Toto je vždy výborná príležitosť na to, aby si človek spravil čaj. Alebo niečo pod zub, alebo čokoľvek. A tak si nespravím čaj, musím si ísť po vodu. Tak, počkám si na ďalší cyklus 24 hodinový a potom si odskočím po vodu. Zatiaľ mi napíšte, aké frakcie ste si vy vybrali, ak ste si už nejakú vybrali, alebo ktorá vám je najsympatickejšia a chceli by ste sa k nej pridať. Niečo, čo mňa zaujíma. I hope you are sufficiently rested. Who knows what this day will bring? Tak už som späť. Zmizli mi obidva tie armory, čo som mal inak v týchto figurínach. Prestali existovať, zmazali sa. Keď som prerábal loď. Takže teraz tam už nič nedávam. A tak úplne mi to nevadí, lebo však tam som mal len vystavené armory. Teda vadí, lebo boli to unikátne armory, ale už. Stane sa. Nie je to úplná katastrofa. Good to see you. Certainly. No, teraz odo mňa odkúpiš kontraband. To si ešte pospíme.
A všetky tieto ostatné somariny. Už nemá prachy. Ešte, že tento terminál má. Ja mám 31 pohárov. Ja ono mi to dalo všetky... Nie, čo som predal? Všetky tieto hekovacie. Na tie som predať nechcel. No mi to sem presunulo všetky tie veci z tej mojej veľkej lode. Preto tu je toľko milión haraburt. Materiál dám do lode. To bude OK. Ahoy, Captain! Ak sa nemýlim, tak sa dá vlastne pridať nielen ku frakciám, ale ešte aj k jednotlivým náboženstvám, ktoré sú v Starfielde. A myslím, že dokonca aj k tým varúnom, ku ktorým patrí ona, sa dá pridať a ešte potom aj k ďalším. Good, you're awake. I was running out of knives to sharpen while I wait. Každopádne už viem asi, čo si zvolím, aké charakterové črty, keď si budem vytvárať novú postavu do budúcna v nejakom ďalšom playthrough. To by mohol byť práve zaujímavý gameplay, keby som rovno začal ako Varún, podobne ako Andreža. Priamo v Constellation infiltrovaní dvaja agenti. And so our adventure continues. Presne tak. Naše dobrodružstvo pokračuje. Your ship smells so much better than Dad's? Like a lot. Čo ma inak troška štve,
je, že v takýchto lokáciách mi dá normálne dole ten skafander, ale keď som na planéte, kde je dýchateľná atmosféra, tak mi dá dole len helmu, ale moji spoločníci všetci majú dole celý skafander. Aj to je tiež niečo, čo... To je napríklad niečo, čo by som riešil módom určite. Ale ako rájem, čo sa týka modovania, tak asi chcem počkať. Kým bude podpora priamo od Steamu a prepojenie na workshop. A čo je zváračka? Je to zbraň, alebo sa s ňou niečo fakt zvaruje? Ja si myslím, že je to zbraň. Myslel som si zo začiatku, že to je tiež na niečo, že sa s tým dá robiť, ale vyzerá to tak, že je to len zbraň. No, a teraz poďme teda na náš quest. I really did think this place would see a bit more action. File says you're a homesteader, that right? Oh, must be nice. Finding a little spot in independent space to call your own. Pre teba sme urobili už nejakú prácičku. Orval. Tak skús teraz nejakú službu pre mňa. Povedz mi, kde je Jada Haunga. That's so. Vanguard pilot. A pretty good one from what I hear. Got a real attitude though. You could always ask the other Vanguard pilots. Or since you're already here, I do happen to offer services in exchange for payment. One of those services can be information. You get what I'm saying here? Nebudem platiť za niečo, čo môžem získať zadarmo. That wouldn't make any sense. But if it turns out no one else can help, you know where to find me. OK. Long live the UC. Možno ty budeš niečo vedieť? Don't let Orville. Oh, hey, don't look at me. Okay, then. What? Počkaj, spravíme to inak. Ideme robiť vyšetrovanie. No, oni majú troška iné helmy. Ale inú nemám. If you see anything unusual or illegal, make sure you report it. I know we're not a priority for the Vanguard or the UC, but it's still space worth protecting. Hľadám Jadu. Huang? Really? Huang, áno. There are at least 3 other pilots based out of here I'd expect to receive complaints about first. Before we get started, I have to inform you there's a formal review process for the Vanguard, so don't expect any action for a while. Okay? Now, what is the nature of your complaint? Nie. Ja neprišiel som si sťažovať. Chcem sa s ňou len pobaviť. Oh, okay. Sorry. Force of habit, I suppose. Jada isn't here. Hasn't been here in a while. In fact, she's following up on some sensitive information. I'm not sure I should disclose any more than that. Viem, čo hľadám. Mám informáciu, ktoré by jej mohli pomôcť. It's not something I can just blurt out. Vie mi niekto vysvetliť, ako tento systém vlastne funguje? Prečo je niečo červené, prečo je niečo žlté, červené, čo rozhoduje o tom, že sa mi podarí alebo nepodarí to presviečanie? Lebo toto vôbec tomu nerozumiem. Že to je rôzne štýly a musím podľa čoho vyberať, neviem vôbec. Skúsim
takto naliehavostne. Nemám moc priestoru k manevrovaniu, čas sa kráti. Yeah, okay, I get it. I suppose it's not the end of the world. Jada came in a bit ago, all fired up over some hot lead. She's been focused on zealots ever since she was assigned here, but this was a whole other level. Okay. She was headed out to Groombridge to track them down. Never seen her so fixated. And if you know Jada, that's saying something. If you're headed out that way, be careful. Wouldn't surprise me if she's getting into all kinds of trouble. Vanguard's here if you need us. Nope, iba Jadu. It is good to be back in our own ship. Unidentified ship. You are not authorized to be here. State your business. Dad, have you ever tried Aurora? And what are you doing here? Well, not in a long time, sweetheart. Not since you were born. What was it like? Terrible. Co to robíš ty? I was setting up an ambush, but also that you've blown it. Trust me. And my question It's still the stands. worst. What the hell do you think you're doing? Čo tu robím? V podstate hľadám teba. Som tu aj s Andrežou. You're what? Oh, you've got to be kidding me. You show up here now of all times? Shit. I've got multiple ships inbound. Too late to run. Sure hope you're prepared for a fight. Žiadny problém. Is toast. You are nothing more than an offering. Grab drive on a commission. Direct hit to their grab drive. Let's see how you dogfight missing an engine, pal. We're clear. I'm sure not going anywhere for a while. So why don't you tell me what the hell you think you're doing, showing up here now? Ďakujem, že si mi zachránil zadok, by som celkom ocenil. I've been tracking these monsters for months, waiting for a chance to hit them. Look, my grav drive is fried. I need time to repair, if I can even manage it. You didn't take the opportunity to blow me up. So either that's not your goal, or you're playing some long game. You want to explain yourself? I can't stop you from coming over here. But I'm gonna be armed, and it's gonna be aimed at her head. Just so we're all clear. Dokujeme. And you didn't even scratch the paint. Man, the galaxy's too big to be stuck in the same place. Asi by som sa mal prezrieť do niečoho normálneho.
Tá nevyzerala, že je s teba moc It is a good day, nadšená. yes? Yes, please. Nič mi nevieš k tomu viac. Another time. Tak, dajte mi sekundu. Poriešim si čaj. Len vyleziem sa more. Hello. I'm working hard, Captain. No, pozrime sa na to. How can you possibly show your face? I am glad to see that you are safe, Jada. I am sorry if this is difficult for you. Difficult? Are you serious right now? You set us up, killed my friends, and then a decade later you show up like nothing happened? Have you lost your mind? Set you up? I was not behind that. It was zealots, you know that. We were all attacked. Don't bullshit me. Not now. And who the hell are you? Her backup dancer? No tak, troška sa upokojme. I'm calm. You calm? Great. What are you doing here with her? You don't look like Varun to me. Andreža sa o teba bála. Worried she hadn't finished me off, maybe. I knew it was only a matter of time. What are you talking about? I have never acted against you. You know, for a while I told myself it was a coincidence that you disappeared once the shooting started. That you were long gone when the dust settled. Told myself, no, it couldn't possibly be her. Not after all those years we spent working together. We're friends. So I went after the zealots. And then I found out the truth. Your damned High Council. They knew. Told the zealots where to find us. That's not true. That cannot be true. Oh, it is. How? How do you know this? If you have proof, I need to see it right now. You don't get to demand anything of me, Andreja. I know what I've seen. Si si istá? Tak nám ukáž dôkaz, presvedč nás. I don't have... It doesn't work like that. I've put things together over the years. Slates, communications, interrogations. A name, Jada. Give me a name. You must have heard one by now. Tomasar. Tomasar Kadik. That's the bastard from the High Council who's been helping the Zealots. And did you hear this from Aaron? Aaron? What? No. I haven't talked to him in a year. What do you know about it?
Jada, I swear on the serpent himself, I would never betray you. I need time to make this right. Can we go somewhere and talk? I am not giving up on this. I've tracked them this far, and I'm going to see this through. You want your proof? Well, they have it. So, you think you've won, do you? That's him! That's the bastard responsible for the ambush! If you're not lying to me, then you better help me take him down. Okay. Otherwise, I'll just have to destroy you both. Get back to your ship. To mi nemusíš dvakrát hovoriť. Will we be taking off immediately, or are there other matters that require your attention? Keďže máme nepriateľskú bojovú loď, tak odlietame hneď. Laid upon them by the great serpent, gave you over to us to atone for their sins. It always hurts me that you escaped the fate you deserved. But now, the serpent sets my mind at ease, and in his name, I will cleanse your filth from this universe. I do not understand. It cannot be possible that the High Council would betray us like that. He must have been lying. Tak sa poďme opýtať Najvyššej rady. That is not an option. Even if we could reach them, you are a non-believer. You would be killed. Something about this does not feel right. This message. The code at the bottom. I have seen this before. I know where we need to go. Okay. I must explain. House Baroon values secrecy above nearly all else. Those of us sent out into the settled systems, we cannot return. Predsa len urobia výnimku, aby sa veci vyjasnili. Okay. When we are assigned a mission, we are taken to a point outside of House Baroon's domain. We do not jump ourselves. We are never given the coordinates for Varun Kai, our homeworld. We literally cannot return. Only a select few are ever trusted with that knowledge. I can never go home. Unless I am permitted. Musí existovať nejaký spôsob. Perhaps there is. I cannot travel to my home, but I can reach out another way. But it means putting you in danger in a way you have not been before. I cannot say for certain what will happen. Už sme čelili veľkým nebezpečenstvám aj predtým, takže toto nebude až taká prekážka. Yes, but what comes next is different. V čom? I just want to make that clear. Okay. There's an old derelict star station where I may get answers. I know that seems vague. It will become clear when we arrive. OK. Tak ideme na derelict stanicu.
Nav jump complete. Okay. Musel som to skúsiť. Tie zvuky toho roztrasenia lode inak sa mi strašne páčia, keď pridáš na plný výkon. Pressure normalized and we're docked. Captain, greetings. Follow me. Okay. I will say again, there is danger for you here, likely for us both. I need you A toto je presne to, čo som vravel. These stations were built by the United Colonies during the Serpent's Crusade. Ja mám skafander, ona je normálne oblečená. When peace was brokered. Viktor, nazdar. They are an excellent place to hide in plain sight. Tajné dvere? Before we go any further, I cannot stress this enough. Keep your weapons at your side. Do not make any sudden moves. Okay. Do nothing to appear hostile. Okay. Verím ti. Thank you. Please give me a moment. Ak budeš hrať príbeh, tak ho určite nájdeš. Ja akurát robím jej storyline v podstate. I am not the one who needs to explain himself, Commissar. I am surprised by your tone. What has gotten into you? This is very unlike you. Almost insubordinate. I know what you have done. The messages you sent. You are not making any sense. Of course I send you messages. That is how this works. That is how it has always worked. Not to me! To the zealots! To the fanatics who murdered my friends, who tried to murder me! You must be mistaken, or perhaps confused. Nothing like that has ever happened. Enough! I have the transcripts, Commissar. You did this. You told them where to find us. Now, let's just take a moment. No one wants to make accusations they might regret. You are from that Constellation group. I've heard all about you. You have turned her against me, filled her head with lies. This will not be allowed to stand. Očividne si to ty, kto jej klamal. You know nothing of it.
I said enough! This is between you and me. This has gone far enough. Talk some sense into her at once. Neither of you would dare lift a finger against me. Against House Varun. Možno by ťa zachránila troška úprimnosti. But I am. If you let Andrija hurt me, I am her only link to the High Council. To House Varun. Without me, she can never return home. You must make her listen to reason. He is responsible. He deserves to die. Did you not hear me? You do this, you lose everything! I heard you. I know what it costs me. But he deserves it. Does he not? A nie je nejaké iné riešenie? I do not know. Maybe. Maybe if the High Council sees what he has done. Informujte radu. Fine. Consider yourself fortunate. You get to live. This is not over. The High Council will hear of your treason. Perhaps they will hear of your actions as well, Tomisar. Think on that. Come. Let us leave this place. I wish to return to the lodge. Okay. You will regret this! Always good to speak with a friend. Máme tu niečo nové? What would you like to know? Nemáme. Goodbye. For now. Takže rovno. Aha, okej. Takže ideme do mojej lode. I also wish to be prepared for Veľa peňazí. any situation, but there are practical limits, no? My budeme bohatí. Čau Johnny, pekný večer aj tebe. Ešte niečo som zabudol? Á, ešte jeden trezor. Pekná. Pekná 1911.
No ale musíme sa tým pádom zastaviť. A vyložiť všetok ten nelegálny materiál, ktorý máme so sebou aktuálne. To je za zvuk? How can I be of service, Captain? Možno som ju mal nechať ho zabiť. That's a clean break. Keď tak nad tým teraz rozmýšľam. No to nemôžem teraz. Potrebujem ísť sem. Ready to go. Let's see what there is to see. Approaching vessel. Docking approved. Like a glove. Dúfam, že už prešlo dosť času, že sa nebudem musieť najprv vyspať. Zistíme. Dobre, tu máme 5000. Viem tu predať volačo. How may the trade authority... By all means. Uf. To až tak veľa peňazí. Ja to jeho. On to predáva za tak veľa peňazí. Takže sa vyspíme. Alternatívne vlastne môžem sa vyspať, predať to, čo môžem tu a potom neriešiť spánok, ale ísť na Neon a tam predať zvyšok. To by mohlo fungovať. Nech nebudem zbytočne pozerať 4-krát na túto obrazovku. Nevidel som inak žiadny mód, ktorý by tento proces zrýchlil. Ten by som si napríklad asi nahodil čo najskôr. Lebo toto je celkom proces. Ešte raz. Ale inak zatiaľ ten jej questline ešte nie je síce dokončený, takže neviem ako to vyvrcholí, ale veľmi sa mi páčilo. Toto je práve to, čo sa mi páči na Starfielde, že všetky tieto bočné príbehové línie sú veľmi pekne urobené, veľmi zaujímavé. Jasné, nie je to nejaký hlboký príbeh a nejaké majstrovské dielo spisovateľa nejakého, ale je to pekne urobený
zaujímavý príbeh. A páči sa mi, že naozaj záleží na tom, čo hráč vyberie, akú možnosť si zvolí. A že podľa toho sa vlastne celá tá story odvíja. A v podstate môžeš 2-3 krát hrať tu ten istý storyline. A máš v podstate rôzne príbehy alebo rôzne zážitky, gameplaye. Ak ti ide o príbeh, samozrejme. Pre ľudí, ktorým ide o gameplay, tak samozrejme tam to nie je možno až tak dôležité. Ale tam by som sa potom pýtal, či je pre nich vhodná hra Starfield, alebo v podstate akákoľvek hra od Bethesdy. Takže ten príbeh je práve to, na čom stojí. Toto a toto. Toto vyzerá predaj na 3 krát. Takže predsa len sa tu ešte vyspím a až potom na ten tretí predaj pôjdem do Neonu. Lebo tam sa mi nechce vyspávať. Hey, good to see you. Toto je nekonečný proces. Jank, jedna vec by ma zaujímala. A kto z vás ešte teraz v tejto chvíli nejak aktívne hráva, či už PU alebo PTU Star Citizenu? Ja musím povedať, že odkedy som začal hrať Starfield, tak som si dal na chvíľu pokoj, čo je ako celkom osvieženie. Keďže ja som jeden z tých ľudí, čo má možno najviac nahratých hodín Star Citizene v rámci komunity. Možno nie najviac, ale určite jeden z najviac hodinami nahratými v hre. Tak by ma zaujímalo, že kto si tiež spravil takúto menšiu prestávku na Starfield alebo aj na nejakú inú hru. Ono je to za mňa, čo som vypozoroval v komunite Star Citizenu, tak je to vždy zdravé si to osviežiť práve niečím takýmto. Aspoň si potom človek aj pripomenie, že čo sú vlastne presne tie veci, ktoré majú povedzme iné hry a sú lepšie a Star Citizen ich nemá, alebo naopak, ktoré Star Citizen má a iné hry ich nemajú. Lebo zážitok, ktorý mám v Starfielde, je super a je skvelý a unikátny, ale nie je to ten zážitok, ktorý mám v Star Citizene. Zážitok, ktorý zažijem v Star Citizene, je zase niečo úplne iné. Toto bol druhý spánok? Toto bol druhý spánok. Vždy zabudám, či som vyspal dostatočne, alebo nie. Čo to? Strátil som orientáciu na chvíľku. Captain, do you require my assistance? Good to see you. You won't find a better offer on the station. Kúpim si nejaké náboje, keď už som tu. You won't find a better offer on the station. No to je jasné, lebo nikto na stanici nič nepredáva. A Shockbreaker píše, že aj keď internet je už teraz tak do PU ani PTU teraz nechodí a relaxuje u príbehu v Starfielde, čo je super. A ja dúfam, že takéto príbehy budú niekedy aj práve v Star Citizene. Plus v Star Citizene ešte budú možno aj v
hnané hráčmi, keď mi niekto proste dá nejakú misiu, že hej, odvez mi toto niekam a potom sa niečo stane počas toho a niečo úplne nepredvídateľné. To sú veci, ktoré napríklad v Starfielde človek nezažije. Takže kde chcem ísť teraz? Do Neonu. Počkaj, tam ma skenujú, nie? Keď pôjdem do Neonu. Vlastne nie, ja môžem prísť rovno na planete, takže tam to neriešim. A nejaké tienené kargo hlavne mám v tejto lodi, takže... Keby náhodou mám tam rušičku proti skeneru. Schválne, aha, tak ma to nepustí, okej. Tak tým pádom ma zaujíma, či moja rušička a tienené kargo vlastne fungujú, takže si to uložím. Chcem vedieť, čo sa stane. Nie. Skúšali ste už pašovať kargo na stanicu, kde sú jednotky, ktoré vás môžu oskenovať? Tým, že ste ale mali tienené kargo, tak ako mám ja. New chords are right on the money. Welcome to the Free Star Collective. Please maintain your current course while we scan your ship. Our scan detected contraband. Halt and prepare to be boarded. All illegal and stolen goods will be confiscated. To som čakal. Nikdy ma nedostanete. Mal by som vedieť odskočiť, nie? Niekde preč. Na môj domovský systém. So we must be in the right place. OK, tak skúsime vyriešiť tú pokutu nejakým spôsobom. Ešte predtým, než pôjdem niekam inám. Aspoň uvidíte, čo som spravil s mojou základňou medzi časom. Toto sa nezmenilo, aj toto je stále rovnaká časť základne. Aspoň zistím, či mi tento terminál vlastne funguje. Super. Zaplatíme peniaze a už nemáme bounty. Tu mám výrobu. V podstate je to výroba iba základných, keďže som veľa staval, tak som staval veľa týchto adaptive frameov a hlavne oni potrebujú iba hliník a železo, ktorého mám veľa. Takže tieto dva stroje aktuálne už nepracujú, lebo myslím, že už sú plné všetky tieto bedne, ale toto je moja zásoba tých adaptive frameov. Keby som chcel niečo stavať na ktorejkoľvek inej základni, stavať nejaké outposty a tak ďalej. Tu mám sklad už v podstate materiálu hotového,
ktorý by potreboval rozšírenie. Takže tam možno doplním ešte jednu bedňu. Ak mám na ňu materiál, nemám na ňu materiál, titán. Titán mi práve má chodiť z tej kolónie, ktorá je ďaleko, ale nechodí. Viem tu aspoň popresúvať náklad z lode. To je plné, toto je skoro plné, takže tu by som niečo vedel presunúť. To je tiež nie úplne plné. Ja to som zobral. OK. Tak to som nechcel. To je 100%, toto je 99, toto je 76, takže tu by som mohol možno dostať tie ďalšie veci z nákladného priestoru lode a ešte niečo napchám sem. No, tak to je plné, OK. No a tu mám zmiešaný materiál, zmiešané suroviny. Všetkého možného myšmaš. Napríklad tieto veci idú sem. Ešte mám niečo aj v lodi, že? Tu by mali tungstén a titán, ktorí by mali práve z tej kolónie, ktorú som si postavil na tieto dve suroviny. Ale vidím, že titánu tu mám iba 12 kúskov. Tungsténu mám dosť, ale. Toto je všetko železo, toho mám najviac. V každej bedni je 500 kúskov. A funguje to tak, že ja mám vlastne túto bedňu napojenú na túto, túto na túto a takto až úplne dohora a tá vrchná je napojená zase na tú spodnú, dohora a toto je napojené na túto, takže keď vytiahnem železo odtiaľto, tak sa železo popresúva zo všetkých tých zadných bední až dopredu, takže takto viem vlastne, keby som potreboval väčšiu zásobu, tak tam viem doplniť čokoľvek. Takže keď to železo vložím sem, tak ono odtiaľto zmizne a presunie sa do najbližšej plnej bedne. No a tu je hliník. Toho mám o niečo menej. No a sem mi chodí ešte palivo, čo mi pripomína, že na palivo by som mal tiež vytvoriť viac priestoru. Lebo toto je všetko už plné. Mám na palivo vôbec matroš? Nemám meď, takže tu si budem musieť zadovážiť potom. No a keď si vezmem toto. A vidíš, takto sa to presúva. A nie, to sa mi do môjho inventáru popresúvalo. Takže zoberiem si toto a idem skontrolovať teda ten outpost, prečo mi nepracuje. Bo toto vlastne by malo normálne napájať. Počkaj, ako to mám. Táto bedňa by mala napájať palivom. Musím ísť zora.
Budem musieť potom niekde nakúpiť veľa medie. Dobre, tento ostal plný, tým pádom tento by mal zásobovať ten landing pad. Mám zranenú nohu. To je ale strašne cool pohľad. No a v tomto vedľajšom systéme som si musel postaviť novú základňu, lebo tá jedna mi zmizla, som vám spomínal, na tom istom mesiaci. Takže tu mám druhú. A tá mi tiež raz zmizla, ale ešte sa mi vrátila naspäť. Toto by sa malo zásobovať práve z tej mojej hlavnej planéty. Streľba? Fakt? Je streľba. Tento outpost mi niekto furt útočí. Možno to je ten dôvod, že tu potrebujem postaviť nejaké obranné veže. Alebo sa mi to zdá. No tu som už raz musel pirátov odrážať, hneď ako som ho postavil prvýkrát. Tak som musel odrážať pirátsky útok. Dobre, toto je odchádzajúci. Nie, toto je odchádzajúci materiál. To je prichádzajúci. To vyzerá asi len ako nejaký grafický glitch. Nikto na mňa neútočí. A minul sa odtiaľto nejaký materiál teda? Helium. Iba 5. No odtiaľto toto helium by malo byť napojené priamo sem. A odtiaľto by sa mal napájať samotný outpost. A vyzerá, že mám dosť toho helia teraz. Čo budem potrebovať na obranu.
Adhesive. OK, tak toto by malo byť asi poriešené tým pádom. Ale neviem, prečo tento outpost mi nevozí materiál, lebo možno sa mu minulo palivo, to je možné. Že to je časť, ktorú som troška zanedbal. Ale to by tiež nemal byť problém. Lebo tam by malo byť zásobovanie dobré. Budem to musieť prekopať niekedy v priebehu zajtrajška. Lebo typujem, že to je príliš nudná činnosť, asi nechcete úplne vidieť na streame. Ale teda neviem si predstaviť, koho by bavilo sa pozerať na to, ako prekopávam logistiku v mojich outpostoch. Bo ono je to zábavná činnosť, keď to človek robí. Keď behá, zháňa suroviny, robí outposty, tamto prestáváva, hento prestáváva, ale to všetko to trvá strašne dlho a v podstate nič neurobíš. V konečnom dôsledku zabiješ tým niekoľko... Ja. Enemy's shield system is offline. Máme ďalších. Musím dávať pozor, aby som omylom netrafil tie spojenecké lode, lebo za to potom hrozí pokuta. Aspoň vie takto človek náhodne naraziť na celkom dosť materiálu. Som tu párkrát našiel zaujímavé veci, ktoré som práve potom potreboval na stavbu outpostu. Ešte je tu niečo? Ešte asi toto jedno. Okay. To bolo troška rýchle. To sú už lode. OK.
No, ja chcem ísť sem. Zrovna na tomto outposte mi z nejakého dôvodu nefunguje landing pad. No indigenous life signs. A teraz funguje. Počkaj, vlastne to som už všetko skončil, takže... Ideme teraz vlastne sem. Ja mám kontraband, OK. Tak ideme ešte na den. Ešte je určite nejaké miesto, kde sa dá kontraband pohodlne predať. Na niektorých bežných asi civilných outpostoch sa dá tiež. Ale toto je taká moja istota. This is UC Space. You are cleared to dock with the den. Pašujete aj vy veľa kontrabandu? Alebo to iba ja zbieram a predávam a spím a predávam a spím a predávam? Viem, že si budem musieť predsa len pospať, že? Ešte si vôbec neskúšal. Toto je stanica, ktorú si budeš musieť pamätať. Lebo ono nájdeš pri misiách. Pri misiách nájdeš niekedy, vylútiš proste nejaký kontraband, niečo. Takže ja som našiel napríklad toto. A to sa dá predať vlastne v každej tejto UC trading, čiže na Marse alebo v podstate kdekoľvek. Lenže v niektorých systémoch ťa oskenujú najprv. A keď ťa oskenujú, tak ti zhábú všetko kontraband, popýtajú si od teba pokutu, prípadne ťa posadia do basy. Podľa toho, ako sa zachováš. Hej, že napríklad ja som teraz bol v jednom systéme, tam ma oskenovali, zistili, že mám kontraband, ja som sa rozhodol, že im nezaplatím nič, že ujdem, tak vypísali na moju hlavu odmenu, ale tu som si vyplatil. Na druhej strane ostal mi kontraband, lebo keď ťa zastavia a preskúmajú a preskenujú a pôjdu ti na palubu, tak ti zoberú ten kontraband. Čo úplne nie je ideálna situácia. A potom sú systémy, kde ťa nikto neoskenuje a tam môžeš normálne pristáť, predať takto kontraband. Pre mňa je najpohodlnejší tento den práve kvôli tomu, že áno, dá sa, cieľene neviem, či sa dá, cieľene sa dá asi niekde kúpiť a potom predať inde. Ale náhodne, väčšinou čo som narazil na kontraband, tak som na ňo narazil náhodne, že som ho proste niekde našiel počas misie, vylútil a za ňo získaš akože strašne veľa peňazí, len je to proste takýto bolestivý, čakací, zdĺhavý a hrozný proces. Technicky, keby som si dal skilly, že si dám, neviem či sú tu niekde. Keby som si dal tieto skilly, tak toto teoreticky možno ten základný by som si mal dať. Lebo toto v kombinácii s tým, že mám tienené kargo a s tým, že mám rušičku na lodi proti skenerom, tak by mohlo fungovať na pašovanie aj do systémov, ktoré sú bežné. Len on sa ti to aj tak neoplatí, lebo aj v tých systémoch, kde to ide predávať, tak máš väčšinou len jedného obchodníka, ktorý má zvyčajne 11 000 kreditov a tým pádom u neho nepredáš všetko naraz. Keď bol možno jeden veľmi bezpečný systém, ale ktorý má obchodníka, ktorý má obrovské peniaze a tým pádom u teba vie vždy vykúpiť všetko kontraband, tak to by bolo niečo, čo by bolo pre mňa zaujímavé, že by som išiel aj do toho skillu s kontrabandom.
Cena je asi všade identická, predpokladám, bez ohľadu na systém. Pýta sa Viktor a odpovede áno. Aspoň teda nevidel som rozdiely. Či som to predal, či som našiel počas misie, napríklad som našiel na Neone, počas misie nelegálny kontraband a predal som ho na Neone. A bola tam cena, alebo získal som zhruba toľko isto peňazí, ako by som získal priamo tu, na tejto stanici. Ale akože páči sa mi ten koncept, len je podľa mňa troška nedotiahnutý. Nemáš dôvod vlastne ísť niekde a vyslovene pašovať ten materiál. Lebo ti to neprinesie žiadnu výhodu. Proste to isté, čo dostanem na tejto stanici, dostanem inde. To isté to riziko je výrazne vyššie, keď idem do chráneného systému, lebo riskujem, že dostanem pokutu, riskujem, že mi zoberú všetok ten materiál za 100, niekedy aj 200 000. No dobre, 200 nie, ale za 100 000 niekedy aj. Minimálne za 20-30 000 niekedy. Lebo za toto akože získaš fakt celkom dosť peňazí. Tak a teraz môžeme ísť tam, kde máme misiu. Takže sa, áno, presne, oplatí sa ísť na istotu. Tu je systém Wolf, kde ma nikto neoskenuje, dajú mi tie prachy. Jediná nevýhoda je, že sa musím proste vyspať 48 hodín, keď počas predaja, niekedy jeden, niekedy dvakrát, podľa toho, koľko veľa mám toho materiálu, niekedy aj viac. Keď robím viac misií po sebe a dlhšiu dobu nič neriešim. Alebo nepredávam to priebežne. Takže čo sa týka pašeráctva, priamo pašerák, neviem, možno keď hráš, to by možno niekto iný vedel povedať, keď si spojený s nejakou tou kriminálnou frakciou, viem, že nejaký gang je na Neone, alebo potom Šarlátová flotila, k ním sa dá pridať. Viem, že tam je cesta, takže možno oni majú nejaké ešte mimo to, ale neviem. Príde mi to, že to tam proste... vidíš takto. Teraz ma oskenujú a keby som mal kontraband, tak mi ho proste budú chcieť zábať. A ešte som ani moc neskúšal, ako tento systém funguje, takže... Dobre, poďme sem. Fortunate that Walter has used his considerable funds to maintain the lodge, are we not? How can I assist? Certainly. Takže tu nemáme žiadne. Čo máme teraz spraviť? OK, sme tu. Kam teraz? Toto je ale veľmi pekné miesto. Toto sa im podarilo. Spraviť takú tú atmosféru toho objavovania, do takých starých explorerov, zromantizovanú tú predstavu toho.
OK. Ten mi vždy prišiel taký troška blázon. Takže idem sem, toto. Nie sem. Sem. Takýto model si viem dať inak aj domov. Something important or just conversation? Thank you for coming back here with me. I fear that after all that has happened, I am unsure of my place in House Baroon. This room may now be the only place I have left to call home. Nech sa stane čokoľvek, budeme tomu čeliť spoločne. It is reassuring to hear you say that, but still, I do not know how to live without some connection to House Baroon. Victor. The Great Serpent has always been a guiding force in my life. The force that drives all that I do. Myslím, že to nie je úplne tento typ hry. What if I have lost that? Ani jedna z týchto možností sa mi úplne nepáči. Tá prvá možnosť by mi sedela, ale je očividné, že dom Varúnov, aj keď je to sekta, tak je to jej rodina. Takže tá rodinu človek potrebuje, takže to nie je úplne pravda, že ich nepotrebuje. Toto to vyzerá, že to berie veľmi vážne, takže toto by bola relatívne easy voľba, ktorá by ubezpečila v tom, že je všetko v poriadku. Táto sa mi nepáči už vôbec, lebo to nedáva mi ani úplne zmysel. No a hodiť za hlavu sa ľahko povie, ale minulosť jasné za sebou, ale technicky akože ja som tento typ človeka, čo neviem ovplyvniť, tak to neriešim. Ale dám túto možnosť. Táto je asi najbližšie tomu, čo som povedal, aj keď úplne. I am unsure it is that simple. But you are right. I do have people here who care about me. Chief among them, it seems, is you. You have been by my side through all of this, the most turbulent time in my life. And you have supported me, faithfully. I have never been able to count on any single person the way I have with you. If I am repeating myself, you will have to forgive me. I cannot overstate what it means to me. Ja tu budem pre teba vždy. Well, that is... I am sorry. I need a moment. I admit this is a surprise. I did not quite realize you felt this way about me. But if you mean it, my feelings are not so different from yours. We must be clear on one thing from the very beginning. I do not share. If you are mine, then you are mine alone. No one else will come between us. If that is not a commitment you are willing to make, I understand, but I will not compromise. Na veky vekov. Then truly nothing can stop us. We will be a force to be reckoned with.
You have brought a joy to my life that I could not have imagined and could never have expected. With you at my side, love, I look forward to everything that comes next. Nice. Čo teraz? Teoreticky by som mal asi získať nejaké schopnosti ďalšie. Ale už je celkom veľa hodín. 9:30, takže ja by som povedal, že to ukončím na dnes. Mám jednu otázku. Chcete, aby som budúci stream v stredu išiel po tých schopnostiach a potom rovno na príbehovú linku? Čiže to znamená tieto. Power from Beyond. Získal všetky, čo mám, ktoré tu sú k dispozícii. A potom išiel rovno za Vladimírom. Myslím, že to je aktuálne cieľ. Alebo skôr by ste chceli, aby som tie schopnosti, že si získam mimo stream, keďže to je to isté, čo ste už vlastne videli. V podstate vôjdeš do chrámu, lietaš za svetielkami. Aj keď to vyzerá úžasne, akože mne sa to páči, aj keď je to opakované, tak je to stále to isté. Alebo a to môžem vlastne spraviť mimo stream v priebehu zajtrajška napríklad. Čo myslíte? Povedzte niečo. Áno, to mi veľmi pomohlo. Díky. Súhlasím. Dobre, takže schopnosti si poriešim mimo streamu a pôjdeme po tej hlavnej, potom príbehovej nejakej linke. To bude plán na stredu. No a v sobotu sa vrátime naspäť k Star Citizenu. Ja mám čo, slomenú nohu alebo čo? Iba trošku. Nevadí, mal by som mať na to nejaké liečivo, tak to si ešte aplikujem, nech na to nezabudnem potom. Už som mal niečo, ale to bolo na viac vecí a hľadám niečo, čo iba na... toto. Nice. Mám nejaké unikátne veci teraz? No, môžeme flirtovať. Môžem ti niečo povedať? I know that tone. Very well. What is it? Bez pochyby to najlepšie, čo ma kedy potkalo. Thank you, Stretlo. dearest. You are not so bad yourself. OK. Thank you for Pobavíme sa s ňou ešte na the budúce. conversation and Romantik, áno. everything. Úplne herný romantik. Dobre, takže na dneska to ukončíme. Skúsim nájsť niekoho, koho by sme raidli dneska. Takže dajte mi chvíľku. Tento raz nezabudnem ukončiť stream zároveň. Takže pozrieme sa, kto streamuje v našom jazyku.
Takže vás poprosím, inak ak ste iba na YouTube, tak sa presunte na Twitch a spravíme nejaký raid. Napríklad sem by sme mohli. Tak viem, že teraz hraje bez zvuku, takže chvíľku mi dajte a ja to skúsim. To vyzerá byť milá baba. Tak hneď to nájdeme. Spraviť nájazd. Takto. A ideme na to. A ja vám tým pádom všetkým ďakujem za sledovanie a vidíme sa v stredu.